druhá kniha Samuelova, ktorá sa tiež nazýva druhá kniha kráľov. Prvá kapitola Dávid počuje o smrti Saulovej A stalo sa po smrti Saulovej, keď sa navrátil Dávid od porážky Amalecha, že zostal Dávid v cyklagu dva dní. A stalo sa tretieho dňa, že hľa prišiel nejaký človek z vojska od Saula a mal roztrhnuté rúcha a zem nasypanú na svojej hlave. A bolo, keď prišiel k Dávidovi, že padol na zem a klaňal sa. A Dávid mu riekol, odkiaľ ideš? A on mu povedal, utiekol som z vojska Izraelovho. A Dávid mu zase riekol, a čo sa stalo, povedz mi prosím. A povedal, to, že utiekol ľud z boja, aj padlo mnoho z ľudu, i pomreli i Saul, i Jonatán, jeho syn, zomreli. A Dávid riekol mládencovi, ktorý mu to oznamoval, ako to vie, že zomrel Saul i Jonatán jeho syn? Na to povedal mládenec, ktorý mu to oznamoval, náhodou som prišiel na vrch Gilboa a hľa, Saul sa tam opieral na svoju kopiu a tiež som videl, že ho stíhajú vozy a jazdci tesne sa ženúť za ním. A keď sa obzrel za seba a videl ma, zavolal na mňa a ja som povedal, tu som. A riekol mi, kto si ty? A ja som mu povedal, som Amalechita. Vtedy mi riekol, nože, zastaň nado mňa a zabím, lebo ma pochytil krč a pretože je ešte celá moja duša vo mne. A tak som zastal nad ním a zabil som ho, lebo som vedel, že nebude žiť, keď raz padne. Potom som vzal korunu, ktorá bola na jeho hlave a náramení, ktorý bol na jeho ramene a doniesol som ich k svojmu pánovi sem. Dávid žiali a dá zabiť zvestovateľa. Vtedy pochytil Dávid svoje rúcha a roztrhol ich. A tak urobili aj všetci mužovia, ktorí boli s ním. A smútili a plakali a postili sa až do večera pre Saula a pre Jonatána jeho syna, ako i pre ľud hospodinov a pre dom Izraelov, pretože padli mečom. A Dávid riekol mládencovi, ktorý mu to oznamoval, odkiaľ si ty? A odpovedal, som syn muža amalechického pohostína. Na tomu riekol Dávid, ako je to, že si sa nebál vystrieť svoju ruku, aby si zahubil pomazaného hospodinovho? A Dávid, zavolajúc jedného z mládencov, povedal, pristúp a obor sa na neho. A udrel ho a zomrel. A Dávid mu riekol, tvoja krv nech je na tvoju hlavu, lebo tvoje vlastné ústa svedčili proti tebe, keď si povedal, ja som zabil pomazaného hospodinovho. Dávidov trúchlo spev nad Saulom a Jonatánom. Vtedy trúchlil Dávid a spieval túto trúchlivú pieseň nad Saulom a nad Jonatánom jeho synom a kázal ju naučiť synov Júdových pieseň zvanú Lučište. Hľa je napísaná v knihe Spravodlivého úprimného. Oj, kráso Izraelova, na tvojich výšinách zabitý ako padli hrdinovia. Neoznámte toho v gáte, nezvestujte na uliciach Haškalóna, aby sa neradovali céry filištínov, aby neplesali céry neobrezancov. Oj, vrchy v Gilboe, nech nepadá na vás rosa, ani nech neprší na vás dážď, ani nech nie je tam poľa, ktoré by poskytlo obeď pozdvihnutia lebo tam bol potupne povrhnutý štít mnohých hrdinov, štít Saulov, bez toho, že by bol býval pomazaný olejom. Od krvi pobytých, od tuku udatných neúhlo kedysi späť lučište Jonatánovo a meč Saulov nenavrátil sa prázdny. Saul a Jonatán, milovaní a utešení vo svojom živote, neboli rozlúčení ani pri svojej smrti. Rýchlejší boli ako orly, silnejší boli ako levy. Céry Izraelové, plačte nad Saulom, ktorý vás odieval purpurom dvakrát farbeným s zdobami, ktorý dával zlaté ozdoby na vaše rúcha. Oj, ako padli hrdinovia uprostred boja, Jonatán, na tvojich výšinách zabitý. Úzkom je nad tebou môj brat Jonatán, krásny si mi bol a príjemný veľmi. Podivuhodnejší si mi bol vo svojej láske nad lásku žien. Oj, ako padli hrdinovia a zahynuli nástroje boja. Druhá kapitola Dávid, pomazaný v Hebrone za kráľa Potom sa stalo, že sa Dávid pýtal hospodina a povedal, či mám ísť hore do niektorého z miest júdových? A hospodin mu riekol, choď. A Dávid povedal, kam mám ísť hore? A riekol, do Hebrona. A tak odišiel Dávid tá hore aj obe jeho ženy, Achinoam Jezraelská a Abigail, predtým žena Nábala Karmelského. I svojich mužov, ktorí boli s ním, vyviedol Dávid hore, každého i z jeho domom, a bývali v mestách Hebrona. Žehná mužom Jabeš Gileáda. Potom prišli mužovia Júdovi a pomazali tam Dávida za kráľa nad domom Júdovým a oznámili Dávidovi a riekli, mužovia Jabež Gileáda to boli, ktorí pochovali Saula. Vtedy poslal Dávid poslov k mužom Jabež Gileáda a povedal im, buďte požehnaní hospodinovi všetci vy, ktorí ste učinili to milosrdenstvo so svojím pánom, so Saulom, že ste ho pochovali. Preto teraz nech hospodin učiní milosrdenstvo a pravdu s vami, a tiež i ja vám učiním to dobré, pretože ste učinili tú vec. A tak teraz nech sa posilnia vaše ruky a buďte zmužili, lebo síce zomrel váš pán Saul, ale však už i mňa pomazali dom Júdov za kráľa nad sebou. Abner ustanoví iž Bošeta za kráľa. Ale Abner, syn Nérov, veliteľ vojska Saulovho, Vzal Išbolšeta syna Saulovho a zaviedol ho na druhú stranu do Machnajma, a ustanovil ho za kráľa nad Gileádom a nad Ašurom a nad Izraelom, ako aj nad Efraimom a nad Benjaminom i nad celým Izraelom. 40 rokov mal Išbolšet syn Saulov, keď začal kráľovať nad Izraelom a kráľoval dva roky. Len dom Júdov išli za Dávidom. A počet dní, v ktorých bol Dávid v Hebrone nad domom Júdovým, bol sedem rokov a šesť mesiacov. Vojna Potom vyšiel Abner syn Nérov a služobníci Išbóšeta syna Saulovho z Machnajma do Gibeona. A vyšiel i Joáb syn Ceruje i služobníci Dávidovi a stretli sa s nimi pri rybníku Gibeona – a položili sa jedni z jednej strany rybníka a druhý z druhej strany rybníka. A Abner povedal Joábovi, nože nech vstanú a vystúpia mládenci a pohrajú pred nami. A Joáb riekol, nech vstanú. A tak vstali a prešli v rovnakom počte dvanácti z Benjamina, ktorí patrili Išbolšetovi, synovi Saulovmu, a dvanácti zo služobníkov Dávidových. A pochytili každý svojho druha za hlavu a každý vrazil svoj meč do boku svojho druha. A padli spolu. Preto nazvali to miesto Chelkathat Cúrim, pole Rezu, ktoré je v Gibeone. A bola náramne krutá bitka toho dňa. A porazený bol Abner i mužovia Izraelovi pred služobníkmi Dávidovými. Abner zabije neústupného Azaela a boli tam traja synovia Ceruje, Joáb, Abišaj a Azael. A Azael bol rýchly na svoje nohy ako niektorá z osrn, ktoré sú na poli. A Azael prenasledovala Abnera a neúhol ani napravo, ani naľavo bežiať za Abnerom. A Abner obzrúd sa za seba riekol, či si to ty, Azael? A povedal, som. A Abner mu riekol, nože sa uhni napravo alebo naľavo a chyť si niektorého z mládencov a vezmi si jeho výzbroj. Ale Azael nechcel ustúpiť, aby ho neprenasledoval. Vtedy ešte raz riekol Abner Azaelovi, ustúp, hovorím ti, a nesleduj ma, lebo prečo ťa mám zraziť na zem? A ako sa potom pozriem do očí Joábovi, tvojmu bratovi? A keď len nechcel ustúpiť, Udrel ho Abner zadným koncom kopie do brucha tak, že kopia vyšla jeho chrbtom. A tak padol tam a zomrel na mieste. A stalo sa, že každý, kto prišiel k tomu miestu, na ktorom padol Azael a zomrel, že sa tam všetci zastavovali. A Joáb a Abišaj prenasledovali Abnera. A keď zapadalo slnko, prišli k vršku Amma, ktorý je naproti Giachu, na ceste, ktorá vedie na púšť Gibeon. Abner žiada Joába zastaviť boj. Vtedy sa zhromaždili synovia Beniaminovi a išli za Abnerom a utvoriac sa v jednu čatu postavili sa na vrchu jedného brehu. A Abner zavolal na Joába a riekol, či naveky budeš hrať meč? Či nevieš, že býva horkosť naposledy? A dokedy už nepovieš ľudu, aby sa vrátili a prestali honiť svojich bratov? Na to odpovedal Joáb, akože žije Boh, keby si nebol hovoril, ešte hneď ráno by bol býval odvedený ľud hore a nebol by honil svojho brata. Vtedy zatrúbil Joáb na trúbu a zastal všetok ľud a neprenasledovali viacej Izraela, ani nebojovali viacej. A Abner a jeho mužovia išli rovinou Jordána celú tú noc a prejdúc Jordán išli celým Bitronom a prišli do Machnajma a Joáb sa vrátil od prenasledovania Abnera a zhromaždil všetok ľud a chýbalo zo so služobníkov Dávidových 19 mužov a Azael. A služobníci Dávidovi zabili z Beniamina a z mužov Abnerových 360 mužov, toľko ich zomrelo. A vezmúc Azaela, pochovali ho v hrobe jeho otca, ktorý bol v Betleheme. A išli tiež celú noc Joáb i jeho mužovia, a rozvidnelo sa im až v Hebrone. 3. kapitola. Synovia Dávidovi. A vojna trvala dlho medzi domom Saulovým a medzi domom Dávidovým, ale Dávid mocnel vše viac a viac a dom Saulov slabnul viac a viac. A Dávidovi sa narodili synovia v Hebrone, z ktorých jeho prvorodený bol Amnon, syn Achinoamy Jezreelskej, a jeho druhý bol Kileáp, syn Abigail, predtým ženy Nábala Karmelského. Tretí bol Absalom, syn Máchy, céry Talmaja, kráľa Gešúra. Štvrtý bol Adoniáš, syn Chagity, piatý šefatiáš, syn Abitáli, a šiesty bol Jitreám, syn Egli, ženy Dávidovej. Tí sa narodili Dávidovi v Hebrone. Abner opustí Išbošetá pre Ricpu. A stalo sa, keď bola vojna medzi domom Saulovým a medzi domom Dávidovým, že sa Abner mocne zastával domu Saulovho. Ale Saul mal ženinu, ktorej bolo meno Ricpa, cera Ajú. A Išbóšet povedal Abnerovi, prečo si vošiel k ženine môjho otca? A Abner sa veľmi nahneval pre slová Išbóšeta a povedal, a či som ja zda psia hlava, ktorá je za Júdu? Dnes činím milosrdenstvo s domom Saula, tvojho otca, proti jeho bratom a proti jeho priateľovi a nedal som, aby si sa našiel v ruke Dávidovej. A ty dnes vyhľadávaš na mne neprávosť tej ženy? Tak nech učiní Boh Abnerovi a tak nech pridá, že ako prisahal hospodin Dávidovi, tak mu aj istotne urobím, aby preniesol kráľovstvo preč od domu Saulovho a aby postavil trón Dávidov nad Izraelom a nad Júdom od Dána až po Béršebu. A nemohol viacej odpovedať Abnerovi ani slova, pretože sa ho bál. Abner vyjednáva s Dávidom. A Abner poslal poslov k Dávidovi hneď na mieste s odkazom, komuže patrí zem, a tiež, aby povedali, učiň so mnou svoju zmluvu, a hľa, moja ruka bude s tebou, aby som obrátil k tebe celého Izraela. A Dávid odpovedal, dobre, ja učiním s tebou zmluvu, len jednu vec žiadam od teba. A to, aby si neuvidel mojej tvári, krome ak prv dovedieš Míchal, céru Saulovu, keď prídeš, aby si videl moju tvár. A Dávid poslal poslov Giž Bošetovi, synovi Saulovmu, aby mu riekli. Daj mi moju ženu Míchale, ktorú som si zasnúbil za sto neobriezok filištínov. A Iž poslal a vzal ju od muža, od paltiela, syna Lajšovho. A jej muž išiel s ňou a išiel plačúci za ňou až po Bachúrim. A Abner mu povedal, choď, vráť sa. A vrátil sa. A Abner hovoril so staršími Izraelovými a riekol: Už dávno hľadáte Dávida, aby bol kráľom nad vami. A tak teraz to vykonajte. Lebo Hospodin povedal o Dávidovi: Rukou Dávida svojho služobníka zachránim svoj ľud Izraela, vytrhnúc ho z ruky Filištínov, ako i z ruky všetkých jeho nepriateľov. A Abner hovoril aj v uši Benjamina. A potom odišiel Abner aby hovorila aj v uši Dávida v Hebrone všetko, čo sa videlo za dobré Izraelovi a celému domu Benjaminovmu. Tak prišiel Abner k Dávidovi do Hebrona a s ním dvadsať mužov. A Dávid učinil Abnerovi a mužom, ktorí boli s ním, hostinu. A Abner povedal Dávidovi, vstanem a pôjdem a zhromaždím k svojmu pánovi kráľovi, celého Izraela, a učinia s tebou zmluvu a budeš kráľovať nad všetkým, čo si žiada tvoja duša. A tak prepustil Dávida Abnera a odišiel v pokoji. Joáb úklad nezabije Abnera. A tuhľa hneď za tým prišli služobníci Dávidovi i Joá prišiel od porážky lupičov a dopravili so sebou veľkú korisť. Ale Abnera už nebolo s Dávidom v Hebrone, lebo ho prepustil a odišiel v pokoji. A teda Joáb i všetko vojsko, ktoré bolo s ním, prišli. A oznámili Joábovi a riekli, prišiel Abner, syn Nérov, ku kráľovi, a prepustil ho a odišiel v pokoji. Potom prišiel Joáb ku kráľovi a povedal, čo si to urobil? Hľa, prišiel k tebe Abner, prečo si ho prepustil, aby zase odišiel? Veď znáš Abnera, syna Nérovho, lebo prišiel na to, aby ťa podviedol a aby zvedel tvoje vychádzanie a tvoje vchádzanie, ako aj aby zvedel všetko, čo robíš. A keď vyšiel Joáb od Dávida, poslal poslov zábnerom, ktorí ho vrátili a doviedli o cisterny síra. Ale Dávid nevedel o tom. A keď sa navrátil Abner do Hebrona, zaviedol ho Joáb do ústrania, do prostred brány, aby s ním potajme hovoril, a tam ho udrel do brucha, a zomrel. Za krv Azaela jeho brata. Keď to potom počul Dávid, riekol, bez viny som i ja i moje kráľovstvo pred hospodinom až na veky na krvi Abnera, syna Nérovho. Nech príde jeho krv na hlavu Joábovu a na celý dom jeho otca, ani nech nie je vyťatý z domu Joábovho trpiaci na tok semena, ani malomocný, ani chodiaci opalici, ani ten, kto by padol od meča, ani trpiaci nedostatkom chleba. A tak Joáb a Abišaj jeho brat zavraždili Abnera, pretože zabil Azaela ich brata v Gibeone v boji. Dávid žiali za Abnerom. A Dávid riekol Joábovi a všetkému ľudu, ktorý bol s ním, roztrhnite svoje rúcha a opášte sa vrecovinou a smúďte pred Abnerom. A kráľ Dávid išiel za Márami. A tak pochovali Abnera v Hebrone. A kráľ pozdvihol svoj hlas a plakal nad hrobom Abnerovým a plakali všetok ľud. A kráľ trúchliac za Abnerom povedal: "Či tak mal zomrieť Abner, ako zomiera blázon? Tvoje ruky neboli poviazané a tvoje nohy neboli zovrené medenými putami. Tak si padol ako niekto padne pred synmi neprávosti." Vtedy sa znova pustil všetok ľud do plaču nad ním. A keď potom prišiel všetok ľud, aby dali Dávidovi pokrm, kým ešte bol deň, prisahal Dávid povediac: "Nech mi tak učiní Boh, a tak nech pridá, ak prvú, ako zájde slnko, okúsim chleba, alebo nech už by to bolo čokoľvek." A poznal to všetok ľud a ľúbilo sa mu to. Ako i všetko, čo učinil kráľ, ľúbilo sa všetkému ľudu. A tak poznal všetok ľud i celý Izrael toho dňa, že to nebolo od kráľa, aby zabili Abnera, syna Nerovoho. A kráľ povedal svojim služobníkom, či neviete, že knieža a velikán padol tohoto dňa v Izraelovi? A ja som dnes ešte slabý, hoci som pomazaný kráľ, a títo mužovia, synovia, ceruje sú mi priťažký a pritvrdý. Hospodin nech odplatí tomu, kto robí zlé, podľa jeho zlosti. Štvrtá kapitola Smrť Išbóšetova Keď potom počul syn Saulov, že zomrel Abner v Hebrone, klesli jeho ruky a celý Izrael sa predesil. A syn Saulov mal dvoch mužov veliteľov čiat. Jednému bolo meno Bána a meno druhému bolo Rechab, boli to synovia Rimmona Béróckého zo so synov Beniaminových, lebo aj Bérót sa počíta k Beniaminovi. A Béróťania boli utiekli do Gittajma a pohostínili a pohostínia tam až do tohoto dňa. A Jonatán, syn Saulov, mal syna Chromého na nohy. Peť rokov mal, keď prišla zväzť o Saulovi a Jonatánovi z Jezréla. Vtedy ho vzala jeho pestúnka a utekala a stalo sa, keď sa ponáhľala utekajú, že padol a okrivel. A bolo mu meno Mefibóšet. A odíduc synovia Rimmona Bérockého Rechab a Bána, vošli, keď bolo horúco na deň, do domu Išbóšetovho a on ležal na posteli, ako mal obyčaj, cez poludnie. A vošli ta až do prostred domu, ako keby boli chceli brať obilie a bodli ho do brucha a Rechab a Bána, jeho brat, utiekli. Lebo keď boli vošli do domu, ležal na svojej posteli vo svojej ložnici a teda bodli ho a zabili a uťali jeho hlavu. A vzali jeho hlavu a išli cestou Jordánskej doliny Araby celú noc. A doniesli hlavu Išbóšetovu k Dávidovi do Hebrona a povedali kráľovi, hľa, tu je hlava Išbóšeta, syna Saulovho, tvojho nepriateľa, ktorý hľadal tvoju dušu ale hospodin pomstil dnes môjho pána kráľa na Saulovi a na jeho semene. Dávid dá zabiť jeho vrahov. Ale Dávid odpovedal Rechabovi a Bánovi, jeho bratovi, synom Rimona Bérockého a Riekolim, Akože žije hospodin, ktorý vykúpil moju dušu zo všetkých úzkostí, že keď som toho, ktorý mi oznámil hľavraj zomrel Saul a ktorému sa zdalo, že zvestuje radostnú zvesť, pochytil a zabil v cyklagu, toho, ktorý chcela by som mu dal odmenu za jeho radostnú zvesť, tým skorej potrescem smrťou bezbožných mužov, ktorí zavraždili spravodlivého muža v jeho dome na jeho posteli. A tak teraz, či by som nemal pohľadávať jeho krv z vašej ruky a nemal vás odpratať zo zeme? A Dávid rozkázal mládencom a zabili ich a poutínali im ruky i nohy a povesili ich pri rybníku v Hebrone a hlavu Išbošetovu vzali a pochovali v hrobe Abnerovom v Hebrone. 5. kapitola Aj Izrael pomaže Dávida za kráľa. Potom prišli všetky pokolenia Izraelove k Dávidovi do Hebroná a riekli Hľa, my sme tvoja kosť a tvoje telo. Už dávno, ešte keď bol Saul kráľom nad nami, ty si vyvodil a dovodil Izraela. A okrem toho ti riekol hospodin, ty budeš pásť môj ľud Izraela a ty budeš vojvodom nad Izraelom. A tak prišli všetci starší Izraelovi ku kráľovi do Hebrona a kráľ Dávid Učinil s nimi zmluvu v Hebrone pred hospodinom a potom pomazali Dávida za kráľa nad Izraelom. 30 rokov mal Dávid, keď začal kráľovať a kráľoval 40 rokov. V Hebrone kráľoval nad Júdom 7 rokov a 6 mesiacov a v Jeruzaleme kráľoval 33 rokov nad celým Izraelom i nad Júdom. Jebuzej porazený. A kráľ i jeho mužovia odišli do Jeruzalema proti Jebuzejovi, ktorý obýval tú zem a ktorý povedal Dávidovi Nevojdeš sem, iba ak odstrániš slepých a krivých. Lebo vraveli vo svojej ubezpečenosti, nevojde Dávid sem. Ale Dávid zaujal hrad Sion, to je mesto Dávidovo. A Dávid riekol toho dňa, ktokoľvek zabije niektorého Jebuzeja, zrúti ho do výmoliny, aj tých krivých a slepých, ktorých nenávidí duša Dávidova. Preto hovoria, slepý a krivý nevojde do domu. Potom býval Dávid na tom hrade a nazval ho mestom Dávidovým. A Dávid ho vystaval dokola, od Millo až dovnútra, a Dávid vše prospieval a bol väčším a väčším. A hospodin Boh zástupov bol s ním. Chíramovi poslovia. A Chíram, kráľ Týru, poslal poslov k Dávidovi a poslal mu aj cedrové drevo, i tesárov a kamenárov murovať a vystávali Dávidovi dom. A Dávid poznal, že hospodin ho ustanovil za kráľa nad Izraelom a že povzniesol jeho kráľovstvo pre svoj ľud Izraela. Ďalšie ženy a synovia Dávidovi A Dávid si vzal ešte viaceré ženiny i ženy z Jeruzalema, odkedy bol prišiel z Hebrona. A teda ešte sa narodili Dávidovi viacerí synovia a viaceré céry. A toto sú mená tých, ktorí sa mu narodili v Jeruzaleme. Šamua, Šobab, Nátan a Šalamún a Jibchár, Elišua, Nefek a Jafia, a Elíšama, Eliada a Elípalet. Vojny s filištínmi A keď počuli filištíni, že pomazali Dávida za kráľa nad Izraelom, vyšli hore všetci filištíni hľadať Dávida a Dávid, počujúc o tom, zišiel do hradu. A filištíni prišli a rozložili sa v doline Refaim. Vtedy sa pýtal Dávid hospodina a povedal, či mám ísť hore proti filištínom, či ich vydáš do mojej ruky? a hospodin riekol Dávidovi, choď, lebo celé iste dám filištínov do tvojej ruky. A tak prišiel Dávid do Bál Peracíma a tam ich porazil Dávid a povedal, hospodin pretrhol mojich nepriateľov predo mnou, ako keď voda pretrhne breh. Preto nazval meno toho miesta Bál Peracím, pán Prietrhlín. A zanechali tam svoje rytiny a pobrali ich Dávid a jeho mužovia. A ešte znova vyšli filištíni hore a rozložili sa v doline Refaim. A keď sa pýtal Dávid Hospodina, riekol: nepôjdeš hore. Obídi ich, aby si sa im dostal od chrbta, a prídeš na nich naproti morušiam. A bude, keď počuje šuchot krokov po vrcholoch moruší, vtedy sa ponáhľaj, lebo vtedy vyšiel Hospodin pred tebou, aby udrel na tábor filištínov. Dávid učinil tak, ako mu prikázal hospodin: a byl filištínou od geby až ako ideš do Gázera. 6. kapitola. Prevezenie truhly Božej. A Dávid zase zhromaždil všetkých vybraných v Izraelovi 30 tisíc. Potom sa zobral Dávid, a išiel všetok ľud, ktorý bol s ním, z Bálé Júdu, aby doniesli odtiaľ truhlu Božiu hore, nad ktorou sa vzýva meno, meno hospodina zástupov, ktorý tróni na cherubínoch. A vyložiac truhlu Božiu na nový voz, vzali ju z domu Abinadába, ktorý bol v Gibeji. A Uza a Achio, synovia Abinadábovi, poháňali nový voz. Teda vzali ju z domu Abinadábovho, ktorý bol v Gibeji, a tak išli s truhlou Božou a Achio išiel pred truhlou. A Dávida celý dom Izraelov veseliaca hrali pred hospodinom na všelijaký hudobný nástroj z jedlového dreva, na citary, na harfy, na bubny, na husle a na cymbaly. Uza zabitý. A tak prišli až pohumno náchonovo. A tu vystrel uza ruku po truhle Božej a zachytil ju, pretože voli vybočili z cesty. Preto sa rozhneval hospodin na úzu a Boh ho tam zabil pre to pochybenie a zomrel tam pri truhle Božej. Vtedy sa nahneval Dávid, pretože hospodin učinil takú trhlinu na úzovi zabijúc ho. A pomenoval to miesto Perec Úza, trhlina úzu. A tak sa volá až do tohoto dňa. A Dávid sa bál hospodina toho dňa a povedal, ako príde ku mne truhla hospodinova. Obede dom. Preto nechcel Dávid dopraviť truhlu hospodinovu k sebe, hore do mesta Dávidovho. Ale Dávid urobil to, aby sa uhla do domu obed Edoma Gitianského. A tak bývala truhla hospodinova v dome obed Edoma Gitianského tri mesiace a hospodin požehnal obed Edoma i celý jeho dom. Prevezenie truhly na Sion Potom oznámili kráľovi Dávidovi, že vraj hospodin požehnal dom obed Edoma i všetko, čo má, pre truhlu Božiu. Vtedy išiel Dávid a dopravil truhlu Božiu z domu obed Edoma hore do mesta ho s radosťou. A bolo tak, že keď pokročili tí, ktorí niesli truhlu hospodinovu šesť krokov, obetoval vola a tučný kus dobytka. A Dávid točiac sa vyskakoval z celej sily pred hospodinom. A Dávid bol opásaný ľanovým efodom. A tak Dávid a celý dom Izraelov niesli truhlu hospodinovu hore s radostným pokrikovaním a zo so zvukom trúby. Míchal pohrdla Dávidom. A stalo sa, keď vchádzala truhla hospodinova do mesta Dávidovho, že Míchale, céra Saulova, hľadela z okna. A keď videla kráľa Dávida, že poskakuje a točiať sa vyskakuje pred hospodinom pohrdlaním vo svojom srdci. A keď doniesli truhlu hospodinovu, postavili ju na jej miesto naprostred stánu, ktorý jej bol postavil Dávid. A Dávid obetoval zápalné obete pred hospodinom i pokojné obete. A keď doobetoval Dávid zápalnú obeť i pokojné obete, Požehnal ľud v mene Hospodina zástupov a nadelil všetkému ľudu, všetkému množstvu Izraelovmu, od muža až po ženu každému, jeden bochník chleba, jeden kus pečeného mesa a jeden kus hroznového koláča. A tak odišiel všetok ľud, každý do svojho domu. Potom sa navrátil Dávid, aby požehnal svoj dom. A tu vyšla Míchal, dcéra Saulova, oproti Dávidovi a povedala, oj, aký slávny bol dnes král Izraelov, ktorý sa odkrýval dnes pred očami dievok svojich služobníkov tak, ako sa odkrývava niektorí z prázdnych ľudí ľahkomyselných. Na to riekol Dávid Míchali, pred hospodinom, ktorý si ma vyvolil nad tvojho otca a nad celý jeho dom, a prikázal mi, aby som bol vojvodom nad ľudom hospodinovým, nad Izraelom, plesal som a budem plesať pred hospodinom a budem ochotne ešte opovrženejším ako to a budem nízky vo svojich očiach. A u tých dievok, o ktorých si hovorila, práve u tých budem oslávený. Preto potom Míchal, céra Saulova, nemala plodu až do dňa svojej smrti. Siedma kapitola Dávid chce stavať chrám. A stalo sa, keď už býval kráľ vo svojom dome a hospodin mu dal odpočinutia zo všetkých strán od všetkých jeho nepriateľov, že povedal kráľ prorokovi Nátanovi. Pozri prosím, ja bývam v cedrovom dome a truhla Božia býva medzi pokrovcami. Na to riekol Nátan kráľovi, choď a učiň všetko, čo je v tvojom srdci, lebo hospodin je s tebou. Odpoveď Božia. A stalo sa tej istej noci, že sa stalo slovo hospodinovo Gnátanovi a hospodin riekol takto. Iď a povieš môjmu služobníkovi Dávidovi. Takto hovorí hospodin. Či mi ty vystavíš dom, v ktorom by som býval? lebo veď som nebýval v dome od toho dňa, ktorého som vyviedol synov Izraelových z Egypta hore až do tohoto dňa, ale som chodil sem v stáne a v svetopríbytku. Kadekoľvek som chodil medzi všetkými synmi Izraelovými, či som azda voľa, kedy povedal slovo niektorému z pokolení Izraelových, ktorému som prikázal pásť môj ľud Izraela, aby som bol povedal, prečo ste mi nevystávali cedrového domu? A tak teraz takto povieš môjmu služobníkovi Dávidovi. Takto hovorí hospodin zástupov. Ja som ťa vzal z pastviska spoza oviec, aby si bol vojvodom nad mojím ľudom, nad Izraelom. A bol som s tebou všade, kamkoľvek si išiel a vyhľadil som všetkých tvojich nepriateľov spred tvojej tvári. A učinil som ti veľké meno, ako meno niektorého z tých velikánov, ktorí sú na zemi a ustanovil som svojmu ľudu Izraelovi miesto a zasadil som ho tak, že býva na svojom vlastnom mieste a nebude sa viacej triasť pred svojimi nepriateľmi, ani ho už nebudú trápiť synovia neprávosti ako tam prú, a ako ho trápievali od toho dňa, ktorého som ustanovil sudcov nad svojím ľudom Izraelom a dal som ti odpočinutia od všetkých tvojich nepriateľov. A k tomu ti oznamuje hospodin, že on, hospodin, Učiní tebe dom. O semene Dávidovom. Keď sa vyplnia tvoje dni a budeš ležať so svojimi otcami, postavím tvoje semeno po tebe, ktoré vyjde svojho života a upevním jeho kráľovstvo. Ten vystaví môjmu menu dom a ja postavím pevne trón jeho kráľovstva, takže bude stáť až na veky ja mu budem otcom a on mi bude synom, ktorého, keby sa dopustil nejakej neprávosti, budem trestať ľudským prútom a údermi synov človeka. Ale moja milosť neuhne od neho, ako som urobil, aby uhla od Saula, ktorého som odstránil spred tvojej tvári. A nepodvrátiteľne stály bude tvoj dom a tvoje kráľovstvo až naveky pred tebou, a tvoj trón bude stáť pevne až naveky. Podľa všetkých tých slov a podľa celého toho videnia tak hovoril Nátan Dávidovi. Modlitba Dávidova Potom vošiel kráľ Dávid do stánu Božieho a posadil sa pred hospodinom a povedal Kto som ja, pane, hospodine, a kto je môj dom, že si ma doviedol až sem? A ešte i to bolo málo v tvojich očiach, pane, hospodine, Takže si hovoril ešte aj o dome svojho služobníka do ďalekej budúcnosti, a to na spôsob človeka, páne, hospodine. A čože ti má ešte viac hovoriť, Dávid, keď ty predsa znáš svojho služobníka, páne, hospodine? Pre svoje slovo a podľa dobroty svojho srdca činíš všetko toto veľké a dal si to znať svojmu služobníkovi. Preto si zvelebený, hospodine Bože, lebo nie je nikoho tebe rovného, ani nie je Boha krome teba, podľa všetkého toho, čo sme počuli na svoje uši. A kto je ako tvoj ľud, ako Izrael, jediný to národ na zemi, ktorý išli bohovi a sám Boh vykúpiť sebe za ľud a učiniť si meno a vykonať vám, synovia Izraelovi, túto tak veľkú vec? a prišiel si o Bože učiniť svojej zemi strašné veci pred tvárou svojho ľudu, ktorý si si vykúpil z Egypta, z národov a od jeho bohov. A pevne si si postavil svoj ľud Izraela, sebe za ľud až na veky. A ty, hospodine, stal si sa im Bohom. A tak teraz, hospodine Bože, slovo, ktoré si hovoril vzhľadom na svojho služobníka a na jeho dom, ráč postaviť tak, aby stálo až na veky a učiň, ako si hovoril. A nech je tvoje meno veľké až na veky tým, že budú hovoriť Hospodin zástupov je Bohom nad Izraelom a dom tvojho služobníka Dávida nech je stály pred tvojou tvárou. Lebo ty, hospodine zástupov, Bože Izraelov, zjavil si svojmu služobníkovi povediac, zbudujem ti dom. Preto našiel tvoj služobník hotové svoje srdce pomodliť sa ti túto modlitbu. A tak teraz, pane, hospodine, ty si Boh. A teda nech sú tvoje slová pravdou, keď už si hovoril svojmu služobníkovi, slúbiac mu to dobré. A teraz teda ráč a požehnaj dom svojho služobníka, aby bol naveky pred tvojou tvárou, lebo ty, pane, hospodine, si hovoril, a z tvojho požehnania nech je požehnaný dom tvojho služobníka až naveky. 8. kapitola Dávid porazí rôznych nepriateľov. Potom sa stalo, že Dávid porazil Filištínov a zoholých. A Dávid vzal mesto Metegamma z ruky Filištínov. A porazila im Moába a odmeral ich merným lanom poveliacím im ľahnúť na zem a tak odmeral dve merné laná na zabitie a jedno celé lano na to, aby boli ponechaní žiť. A tak sa stali Moábania Dávidovi služobníkmi, donášajúcimi dary. A Dávid porazil aj Hadat Ézera, syna rechobouho, kráľa Cooby, keď išiel, aby znova dobil panstvo na poriečí Eufrata. Dávid zajal od neho 1700 jazcov a 20 tisíc mužov peších. A Dávid popodrezoval koňom od všetkých vozov žily a ponechal z toho koní pre 100 vozov. A keď prišiel Aram sír z Damašku pomôcť Hadadézerovi, kráľovi Cóby, porazil Dávid z Arama 22 tisíc mužov. A Dávid osadil posádky v Damašskom Aramejsku. A tak boli Aramejci Dávidovi služobníkmi, donášajúcimi dary. A hospodin chránil Dávida všade, kamkoľvek išiel. Potom pobral Dávid zlaté štíty, ktoré mali služobníci Hadadézerovi a dopravil ich do Jeruzalema a z Bétachu a z Berotaja z miest Hadadézerových pobral kráľ Dávid veľmi mnoho medí. Toj blahoželá Dávidovi. A keď počul Toj kráľ Chamatu, že Dávid porazil všetko vojsko Hadadézerovo, poslal Toj Jorama svojho syna ku kráľovi Dávidovi, aby ho pozdravil a aby mu blahoželal, že šťastne bojoval proti Hadadézerovi a porazil ho, lebo Hadadézer viedol vojny stojom. A Joram doniesol zo sebou strieborné nádoby a zlaté nádoby a medené nádoby. Zasvetené hospodinovi Aj tie zasvetil kráľ Dávid hospodinovi so striebrom a zlatom, ktoré zasvetil, nadobudnuté od všetkých národov, ktoré podmanil, od Arama, od Moába, od synov Ammonových, od Filištínov, od Amalecha a z koristi Hadadézera, syna Rechobovho kráľa Cóby. Dávidovo meno slávne Takým činom si učinil Dávid slávne meno, keď sa navrátil od porazenia Arama v Solnej doline, kde porazil 18 tisíc a osadil vedomej posádky, po celej edomeji osadil posádky, a všetci edomejci stali sa služobníkmi Dávidovými. A tak teda chránil hospodin Dávida všade, kamkoľvek išiel. Dávidova sláva A Dávid kráľoval nad celým Izraelom a činil súd a spravodlivosť všetkému svojmu ľudu. A Joab, syn Ceruje, bol postavený nad vojskom a Jozafat syn Achilúdov, bol kancelárom. Cádok, syn Achitúbov a Achimelech, syn Ebiatárov, boli kňazmi, a Seraja bol pisárom. A Benajáš, syn jeho jadov, a Keréťania a Peléťania a synovia Dávidovi boli prostredkujúcimi úradníkmi dvornými. 9. kapitola Dávid sa ujme Mefibóšeta pre Jonatána. Cíba. A Dávid riekol: „Či je ešte niekto, kto by bol pozostal z domu Saulovho, lebo by som mu chcel učiniť milosť pre Jonatána?“ A dom Saulov mal sluhu, ktorému bolo meno Cíba, a zavolali ho k Dávidovi. A kráľ mu riekol: „Či si ty Cíba?“ A on odpovedal: „Som tvoj služobník.“ Vtedy riekol kráľ: „Či nie je už viacej nikoho z domu Saulovho, lebo by som mu chcel učiniť milosť Božiu?“ a Cíba povedal kráľovi, je ešte syn Jonatánov, chromí na nohy. A kráľ mu riekol, kde je? A Cíba odpovedal kráľovi, hľa je v dome Machíra, syna Amielovho v Debáre. Vtedy poslal kráľ Dávid po neho a vzal ho z domu Machíra, syna Amielovho, zlodebára. Debára. A keď prišiel Mefibóšet, syn Jonatána, syna Saulovho, k Dávidovi, padol na svoju tvár a poklonil sa. A Dávid riekol: Mefi bošete. A on povedal: "Hľa, tvoj služobník." A Dávid mu riekol: "Neboj sa, lebo ti istotne učiním milosť pre Jonatána tvojho otca, a navrátim ti všetko pole Saula tvojho otca, a ty budeš jesť chlieb pri mojom stole vždycky." Vtedy sa poklonil a povedal, čo je tvoj služobník, že si pohliadol na mŕtvého psa, aký som ja. Potom zavolal kráľ Cíbu, služobníka Saulovho a riekol mu, všetko, čo mal Saul a celý jeho dom dal som synovi tvojho pána. A budeš mu obrábať zem, ty i tvoji synovia, i tvoji sluhovia, a budeš donášať, a tak bude mať syn tvojho pána svojich chlieb a bude ho jesť. Ale sám Mefibóšet, syn tvojho pána bude vždycky jesť chlieb pri mojom stole. A Cíba mal 15 synov a 20 sluhov. Na to povedal Cíba kráľovi, všetko, ako prikázal môj pán kráľ svojmu služobníkovi, tak učiní tvoj služobník. Ale Mefibóšet je pri mojom stole ako niektorý zo synov kráľových. A Mefibóšet mal malého syna, ktorému bolo meno Mícha, a všetci, ktorí bývali v dome Cíbovom, boli služobníkmi Mefibóšetovi. A Mefibóšet býval v Jeruzaleme, pretože on vždy jedol pri stole kráľovom a krýval na obe svoje nohy. 10. kapitola Chanún potupí poslov Dávidových. Vojna Potom sa stalo, že zomrel kráľ synov Ammonových, a kráľoval Chanún, jeho syn, na jeho mieste. Vtedy riekol Dávid, učiním milosť Chanúnovi, synovi Náchašovmu, ako aj jeho otec učinil mne milosť. A tak poslal Dávid svojich služobníkov, aby ho nimi potešil ohľadne jeho otca. A tak prišli služobníci Dávidovi do zeme synov Ammonových. Ale kniežatá synov Ammonových povedali Chanúnovi svojmu pánovi, či myslí, že Dávid, ctí tvojho otca, že ti poslal tešiteľov? Či azda nie preto poslal Dávid svojich služobníkov k tebe, aby preskúmal mesto a prešpehoval ho, aby ho potom podvrátil? A tak vzal Chanún služobníkov Dávidových a oholil každému polovicu jeho brady a každému odstrihol jeho rúcha do polovice až do jeho rozkroku a poslal ich preč. Keď to potom oznámili Dávidovi, poslali im naproti, lebo mužovia boli veľmi zohavení. A kráľ povedal, pobudnite v Jerichu, dokiaľ nepodrastú vaše brady. Potom sa navrátite. A keď videli synovia Ammonovi, že sa zošklivili Dávidovi, poslali synovia Ammonovi posolstvo a najali za mzdu Aramas Bét Rechoba a Aramas Cóby, 20 tisíc peších a kráľa Máchy tisíc mužov a Ištóba 12 tisíc mužov. Keď to počul, Dávid poslal Joába a všetko vojsko chrabrých bojovníkov. A výdú synovia Ammonovi zriadili sa do boja pri vchode do brány a Aram z Coby a z Rechoba a Ištob a Mácha zriadili sa osobitne na poli. A keď videl Joáb, že je proti nemu obrátený šík boja spredu i zozadu, vybral zo všetkých vybraných z Izraela najsúcejších a zriadil ich proti Aramovi. A ostatok ľudu oddal do ruky Abišaja svojho brata a zriadil ich proti synom Ammonovým a povedal, ak bude Aram silnejší ako ja, budeš mi na pomoc. A keby synovia Ammonovi boli silnejší ako ty, prídem ja tebe pomôcť. Buď silný a buďme zmužili za svoj ľud a za mestá svojho Boha. A hospodin učiní to, čo bude dobré v jeho očiach. No keď sa priblížil Joáb i ľud, ktorý bol s ním do boja proti Aramejcom, utiekli pred ním a synovia Ammonovi vidiac, že uteká Aram, utiekli aj oni pred Abishajom a vošli do mesta. A Joáb sa vrátil od synov Ammonových a prišiel do Jeruzalema. Porazení aramejci slúžia Dávidovi. A keď videli aramejci, že sú porazení pred Izraelom, zase sa zhromaždili do Vedna. A Hadadézer, pošlúc poslov, vyviedol aramejcov, ktorí bývali za riekou, a prišli do Chelama, a Šobach, veliteľ vojska Hadadézerov, ho pred nimi. Keď to oznámili Dávidovi, zhromaždil celého Izraela a prejdúc cez Jordán, prišiel do Chelama. A aramejci sa zriadili do boja proti Dávidovi a bojovali s ním. Ale aramejci utiekli pred Izraelom. A Dávid pobil mnohých zaramejcov, porazia 700 vozov a 40 tisíc jazdcov. A zabila ich šobacha, veliteľa ich vojska, a zomrel tam. Keď potom videli všetci kráľovia, služobníci Hadadézerovi, že sú porazení od Izraela, uzavreli pokoj s Izraelom a slúžili mu. A vtedy sa už báli aramejci pomáhať synom Ammonovým. 11. kapitola cudzoložstvo Dávidovo. A stalo sa po roku, o čase, keď vychádzavajú kráľovia do vojny, že poslal Dávid Joába a svojich služobníkov s ním i celého Izraela, ktorí potom hubili synov Ammonových a obľahli rabbu. Ale Dávid zostal v Jeruzaleme. A stalo sa jedného dňa počas večera, že Dávid vstal zo svojej postele a prechádzal sa na postreší domu kráľovho, a videl z postrešia ženu, ktorá sa umývala. A žena bola veľmi pekná, čo do postavy i tvári. A Dávid poslal poslá a pýtal sa na tú ženu. A kto si povedal, či nie je to Batšeba, céra Eliamova, žena Uriáša Hetejského? Vtedy poslal Dávid poslov a vzal ju. A keď vošla k nemu, ležal s ňou. A ona sa bola práve očistila od svojej nečistoty a navrátila sa do svojho domu. A žena otehotnela a preto pošlúc oznámila to Dávidovi a riekla, som tehotná. Vtedy poslal Dávid k Joábovi s odkazom, pošli ku mne Uriáša Hetejského. A Joáb poslal Uriáša k Dávidovi. A tak prišiel Uriáš k nemu. A Dávid sa pýtal, ako sa má Joáb, ako sa má ľud a ako sa darí vojna. A potom riekol Dávid Uriášovi, choď dolu do svojho domu a umy si nohy. A keď vyšiel Uriáš z domu kráľovho, vyšiel za ním dar kráľov. Ale Uriáš ležal pri dveriach, pri vchode do domu kráľovho so všetkými služobníkmi svojho pána a neodišiel dolu do svojho domu. Vtedy oznámili Dávidovi a riekli, Uriáš neodišiel dolu do svojho domu. A Dávid riekol Uriášovi, či si neprišiel z cesty? Prečo si neodišiel dolu do svojho domu? A Uriáš povedal Dávidovi, Truhla Božia, i Izrael, i Júda bývajú v stánoch, i môj pán Joáb, ako aj služobníci môjho pána táboria na poli, a ja by som mal vojsť do svojho domu, aby som jedol a pil a ležal so svojou ženou? Akože žiješ, a ako žije tvoja duša, neučiním tej veci. Vtedy riekol Dávid Uriášovi, Zostaň tu i dnes, a zajtra ťa prepustím. A tak zostal Uriáš v Jeruzaleme toho dňa i nasledujúceho dňa. A keď ho pozval Dávid, jedol pred ním a pil a opojil ho. Ale večer vyšiel ľahnúci na svoje ležište so služobníkmi svojho pána a neodišiel dolu do svojho domu. Zavraždenie Uriáša potom ráno sa stalo, že Dávid napísal Joábovi list a poslal ho po Uriášovi. A v tom liste napísal toto. Postavte Uriáša dopredu, tak, kde je boj najtuchší. A potom ustúpte späť od neho, aby bol uderený a aby zomrel. A stalo sa, keď obliehajúc strážil Joáb mesto, že postavil Uriáša na miesto, o ktorom vedel, že sú tam silní mužovia. A keď vyšli mužovia mesta a bojovali proti Joábovi, vtedy padlo niekoľko mužov z ľudu, zo so služobníkov Dávidových. A zomrel aj Uriáš hetejský. Potom poslal Joáb posla a oznámil Dávidovi všetko, čo sa týkalo vojny, a prikázal posloviar riekol: Keď dopovieš kráľovi všetko o vojne, a bude, ak vzplanie prchlivosť kráľová a povieti, prečo ste sa priblížili k mestu, aby ste tam bojovali, či neviete, že strieľajú z múru? Ktože zabil Abimelecha, syna Jerubbešetovho? Či to nebola žena, ktorá hodila na neho kus žernova z múru a zomrel v Tébeci, beci? Prečo ste sa teda priblížili k múru? Vtedy povieš, aj tvoj služobník Uriáš Hetejský zomrel. A tak odišiel posol a príduc oznámil Dávidovi všetko, prečo ho poslal Joáb. A posol povedal Dávidovi, premohli nás tí mužovia a vyšli proti nám na pole, ale my sme potom útočili na nich až po vchod do brány. No vtedy strelili strelci do tvojich služobníkov z múru a zomreli niektorí zo služobníkov kráľových. Aj tvoj služobník, Uriáš Hetejský, zomrel. Vtedy riekol Dávid poslovi. Takto to povieš Joábovi. Nech nie je tá vec zlá v tvojich očiach a nech ťa to netrápi, lebo medžer je raz toho a raz toho. Zosilni svoj boj proti mestu a rozbor ho. A dodaj mu sily. A keď počula žena Uriášova, že zomrel Uriáš jej muž, smútila nad svojim manželom. A keď pominul smútok, poslal Dávid po ňu a vzal ju do svojho domu a bola mu ženou a porodila mu syna. Ale vec, ktorú vykonal Dávid, bola zlá v očiach hospodinových. 12. kapitola. Nátanovo podobenstvo. Preto poslal hospodin Nátana k Dávidovi a keď vošiel k nemu, povedal mu: Dvaja mužovia boli v jednom meste. Jeden bol bohatý a druhý chudobný. Bohatý mal oviec a volov veľmi mnoho. Chudobný nemal ničoho, kromé jednej malej ovečky, ktorú bol kúpil a choval ju, rástla pri ňom a pri jeho synoch spolu. Jedla z jeho kusa chleba, pila z jeho pohára a líhala v jeho lone a bola mu ako céra. No prišiel k bohatému človeku nejaký pocestný a pretože mu bolo ľúto vziať zo svojich oviec alebo zo svojich volov, aby pripravil pokrm cestujúcemu, ktorý prišiel k nemu, vzal ovečku chudobného človeka a pripravil ju mužovi, ktorý prišiel k nemu. Vtedy sa veľmi rozhneval Dávid na človeka a povedal Nátanovi. Akože žije hospodin, synom smrti je muž, ktorý to urobil. A ovcu nahradíš štvornásobne, pretože vykonal takú vec a pretože nemal ľútosti. Na to riekol Nátan Dávidovi. Ty si ten muž. Takto hovorí hospodin Boh Izraelov, ja som ťa pomazal za kráľa nad Izraelom a ja som ťa vytrhol z ruky Saulovej a dal som ti dom tvojho pána i ženy tvojho pána do tvojho lona a dal som ti aj dom Izraelov aj Júdu. A keby to bolo bývalo málo, bol by som ti pridal to i to. Prečo si teda opovrhol slovom hospodinovým, aby si učinil to zlé v jeho očiach? Uriáša Hetejského si zabil mečom a jeho ženu si vzal sebe za ženu a jeho si zavraždil mečom synov Ammonových. Preto teraz neuhnem meč z tvojho domu až na veky, pretože si mnou opovrhol a vzal si ženu Uriáša Hetejského, aby ti bola ženou. Takto hovorí hospodin. Hľa, ja vzbudím proti tebe zlé z tvojho domu a vezmem tvoje ženy pred tvojimi očami a dám ich tvojmu blížnemu, a bude ležať s tvojimi ženami pred očami tohoto slnca. Lebo ty si to urobil tajne, ale ja učiním túto vec pred celým Izraelom a pred slncom. Vtedy povedal Dávid Nátanovi, zhrešil som hospodinovi. A Nátan riekol Dávidovi, aj hospodin preniesol tvoj hriech, nezomrieš. Ale pretože si dal tou vecou nepriateľom hospodinovým príčinu, aby sa rúhali, preto i syn, ktorý sa ti narodil, istotne zomrie. O smrti dieťaťa Potom odišiel Nátan do svojho domu a hospodin ranil dieťa, ktoré porodila žena Uriášova Dávidovi, takže ťažko onemocnelo. A Dávid hľadal Boha prosiať za chlapca a postil sa, vošiel a ležal cez noc na zemi. Potom prišli starší jeho domu a zastali nad ním, aby ho zodvihli zo zeme, ale nechcel vstať ani nejedol s nimi chleba. A stalo sa 7. dňa, že zomrelo dieťa. A služobníci Dávidovi sa báli oznámiť mu, že dieťa zomrelo, lebo vraveli, hľa, keď vtedy, dokiaľ ešte žilo dieťa, keď sme mu hovorili, neposlúchol nášho hlasu, akože mu máme povedať teraz, že zomrelo dieťa, aby vykonal voľa čo zlé? Ale keď videl Dávid, že si jeho služobníci pošuškávajú, čo si porozumel, že zomrelo dieťa a Dávid riekol svojim služobníkom, či azda zomrelo dieťa? A povedali, zomrelo. Vtedy vstal Dávid zo zeme a umil sa a pomazal sa a premenil svoje rúcho a vojdúc do domu hospodinov ho klaňal sa. A keď potom zase vošiel do svojho domu, pýtal si jesť a keď mu predložili chlieb, jedol. Vtedy mu povedali jeho služobníci, aká je to vec, ktorú si učinil. Pre dieťa, dokiaľ ešte žilo, si sa postil a plakal si. A teraz, keď zomrelo dieťa, si vstal a jedol si chlieb? A riekol, dokiaľ ešte žilo dieťa, postil som sa a plakal som, lebo som povedal, kto vie? Možno, že sa hospodin zmiluje nado mnou a dieťa bude žiť. Ale teraz, keď zomrelo, na čo by som sa ešte postil? Či ho azda môžem ešte vrátiť? Ja pôjdem za ním, ale ono sa nevráti ku mne narodenie Šalamúnovo. Potom potešil Dávid Batšebu svoju ženu a vošiel k nej a ležal s ňou a porodila mu syna a nazval jeho meno Šalamún a hospodin ho miloval. A poslal slovo po prorokovi Nátanovi, ktorý nazval jeho meno Jedidia, miláčik hospodinov, pre hospodina. Dobitie mesta Rabbi a Joáb bojoval proti rabbe synov Ammonových a zaujal kráľovské mesto. Potom poslal Joáb poslov k Dávidovi a povedal Bojoval som proti rabbe a som zaujal mesto vôd. Preto teraz zober ostatok ľudu a polož sa táborom proti mestu a zaujmi ho, aby som nezaujal mesta ja a bolo by nad ním menované moje meno. Preto teraz zober ostatok ľudu a polož sa táborom proti mestu a zaujmi ho, aby som nezaujal mesto ja a bolo by nad ním menované moje meno. Vtedy zobral Dávid všetok ľud a odišiel do rabby a bojoval proti nemu a zaujal ho. A vzal korunu ich kráľa z jeho hlavy, ktorá vážila hrivnu zlata a mala vrúbené, drahé kamene a bola položená na hlavu Dávidovi. A koristi toho mesta vyniesol veľmi mnoho a ľud, ktorý bol v ňom, vyviedol a postavil ho do píly a k ústrojom režúcim železo a k železným sekerám a dal ich zaviesť do tehelní. A tak učinil všetkým mestám synov Ammonových. Potom sa navrátil Dávidy všetok ľud do Jeruzalema. 13. kapitola Amnon znásilní Támar na radu Jonadábovu. Potom sa stalo toto. Absalom, syn Dávidov, mal krásnu sestru, ktorej bolo meno Támar a miloval ju Amnon, syn Dávidov. A Amnonovi bolo tak úzko, že bol až nemocný pre Támar svoju sestru, pretože bola pannou a Amnonovi sa videlo nemožným vykonať jej voľačo. A Amnon mal priateľa, ktorému bolo meno Jonadáb. Bol to syn Šímu, brata Dávidovho. A Jonadáb bol veľmi múdry muž a povedal mu, prečo ty tak chradneš kráľeviču zo dňa na deň? Či mi nepovieš? A Amnon mu povedal, támar, sestru Absalom, a psalom svojho brata milujem. Na mu povedal Jonadáb, ľahni si na svoju postel a urob sa chorým. A keď ťa príde vidieť, tvoj otec povieš mu, prosím, nech príde támar, moja sestra a dá mi jesť chlieb a pripraví pokrm pred mojimi očami, aby som to videl a zjedol z jej ruky. A tak si ľahol Amnon a robil sa chorým. A keď prišiel kráľ vidieť ho, povedal Amnon kráľovi, prosím, nech príde Támar, moja sestra, a pripraví pred mojimi očami nejaké dva kúsky chutného jedla, aby som pojedol z jej ruky. Vtedy poslal Dávid posla k Támari do domu a povedal, nože choď do domu Amnona svojho brata a priprav mu pokrm. A Támar odišla do domu Amnona, svojho brata, a on ležal. A ona vezmúc cesto zamiesila a pripravila pred jeho očami a uvarila kúsky toho chutného jedla. Potom vzala paňvu a vyložila pred neho. Ale nechcel jesť, lež potom povedal Amnon, spravte, aby všetci mužovia vyšli odo mňa. A tak vyšli všetci mužovia od neho. Vtedy povedal Amnon Támari, Dones jedlo do ložnice, aby som jedol z tvojej ruky. A Támar vzala kúsky chutného jedla, ktoré bola pripravila, a zaniesla Amnonovi svojmu bratovi do ložnice. Ale keď mu podávala, aby jedol, uchopil ju a povedal jej, poď, lež so mnou, moja sestro. A ona mu odpovedala, nie, môj brat, neponíž ma, urobiac mi násilie, lebo sa nemá tak urobiť v Izraelovi, nevykonaj toho bláznostva lebo veď kam ja potom zanesiem svoje pohanenie a ty budeš ako jeden z bláznov nešľachetníkov v Izraelovi. Preto teraz prosím radšej prehovor s kráľom, lebo neodoprieti ma. No nechcel počuť na jej hlas, ale keď sa bránila, bol silnejší ako ona a ponížil ju a ležal s ňou. Avšak hneď potom ju nenávidel Amnon nenávisťou veľmi veľkou, lebo väčšia bola nenávisť, ktorou ju nenávidel, než bola jeho láska, ktorou ju predtým miloval. A Amnon jej povedal, vstaň, choď. A ona mu riekla, preto veľké zlo, väčšie nadiné, ktoré si vykonal pri mne, chceš ma ešte i vyhnať? Ale nechcel ju počuť. Lež zavolal svojho mládenca, ktorý mu posluhoval a povedal, nože vyvedte túto odo mňa, tá von a zamkni za ňou dvere a mala na sebe dlhý pláštec rôznych farieb, lebo tak sa odievali céry kráľove, kým boli pannami plášťami. A jeho sluha ju vyviedol von a zamkol za ňou dvere závorov. Vtedy vzala támar popola na svoju hlavu a pláštec rôznych farieb, ktorý mala na sebe roztrhla, a vložia svoju ruku na svoju hlavu, išla pomaly a kričala. A Absalom jej brat jej povedal. Či azda Amnon Tvoj brat bol s tebou? No teraz, moja sestra, buď ticho. Je to tvoj brat, neber si tej veci k srdcu. A tak bývala Támar, a to opustená v dome Absaloma svojho brata. A kráľ Dávid počul o tom ovšetkom a veľmi sa nahneval. Absalom zabije Amnona ale Absalom nehovoril za Amnonom ani zlého, ani dobrého, lebo Absalom nenávidel Amnona, pretože ponížil Támar jeho sestru. A stalo sa po celých dvoch rokoch, že mal Absalom strihačov, ktorí mu strihali ovce v Bál Chacóre, ktoré je pri Efraime. A Absalom pozval všetkých synov kráľových. A Absalom prišiel ku kráľovi a povedal, Hľa, prosím, tvoj služobník má strihačov, nech ide, prosím, kráľ i jeho služobníci so svojím služobníkom. A kráľ riekol Absalomovi, nie, môj synu, nežiadaj, prosím, aby sme išli všetci, aby sme ti neboli na ťarchu. A hoci ho nútil, nechcel ísť, ale ho požehnal, blahoželajúc mu. Vtedy povedal Absalom, a keď už len nechceš ísť ty, nech ide, prosím, s nami Amnon, môj brat. A kráľ mu povedal, prečo má ísť s tebou? Ale keď len dobíjal Absalom do neho, poslal s ním Amnona i všetkých synov kráľových. A Absalom rozkázal svojim sluhom a povedal, nože hľadte, keď sa rozveselí srdce Amnonovo od vína a poviem vám, uderte Amnona, vtedy ho zabijete. Nebojte sa, lebo veď to neurobíte, pretože som vám ja rozkázal? Buďte silní a buďte zmužilí. A sluhovia Absalomovi urobili Amnonovi tak, ako rozkázala Absalom. Vtedy vstali všetci synovia kráľovi a vysadnúc každý na svoju mulicu, utiekli. A kým boli ešte na ceste, prišla zväzť k Dávidovi, že vraj Absalom pobil všetkých synov kráľových, takže nepozostal z nich ani jeden. Vtedy vstal kráľ roztrhol svoje rúcho a padnúc ležal na zemi a všetci jeho služobníci stáli tam s roztrhnutými rúchami. Na to sa ozval Jonadá, syn Šimu, brata Dávidovho a povedal, nech nehovorí môj pán, že všetkých mládencov, synov kráľových, pobili. Ale iba sám Amnon zomrel, lebo tak sa bol zariekol Absalom a tak mal umienené od toho dňa, ktorého ponížil Támar jeho sestru. A preto teraz nech si neberie môj pán kráľ ničoho takého k srdcu, mysliac, že zomreli všetci synovia kráľovi, lebo len sám Amnon zomrel. A Absalom utiekol. A keď pozdvihol mládenec strážca svoje oči, videl, že hľa ide mnoho ľudu od cesty ležiacej za ním od stráne vrchu. Vtedy povedal Jonadáb kráľovi, hľa synovia kráľovi idú. Ako povedal tvoj služobník, tak je. A stalo sa, keď dopovedal, že tu už aj prišli synovia kráľovi a pozdvihnúť svoj hlas plakali a plakal i sám kráľ, i všetci jeho služobníci plakali plačom veľmi veľkým. Absalomov útek k Talmajovi A Absalom utiekol a odišiel k Talmajovi, synovi a Mihúdovmu, kráľovi Gešúra a Dávid smútil za svojím synom po všetky tie dni. A Absalom teda utiekol a odišiel do Gešúra a bol tam tri roky. No potom hinula duša kráľa Dávida túžbou výjsť k Absalomovi, lebo sa časom potešil nad Amnonom, že zomrel. 14. kapitola Joáb povolá múdru ženu z Tekoe. A keď zvedel Joáb, syn ceruje, že srdce kráľovo túži po Absalomovi, poslal Joáb do Tekoje a doviedol odtiaľ múdru ženu, ktorej povedal, nože rob, ako keby si smútila, a obleč si prosím smútočné rúcho, a nepomaž sa olejom, ale buď ako žena, ktorá už dlhý čas smúti za mŕtvym. Pôjdeš ku kráľovi a budeš mu takto hovoriť. A tak vložil Joáb tie slová do jej úst. A teda žena Tekoanka vravela kráľovi a padnúc na svoju tvár na zem, poklonila sa a riekla, pomôž ho kráľu. A kráľ jej povedal, čo chceš? A ona riekla, ale som žena vdova a môj muž zomrel. A tvoja dievka mala dvoch synov, ktorí sa povadili na poli a pretože nebolo medzi nimi toho, kto by bol vyslobodil, udrel jeden druhého a zabil ho. A hľa povstala celá rodina na tvoju dievku a hovoria: Vydaj toho, ktorý zabil svojho brata, aby sme ho zabili za život jeho brata, ktorého zavraždil, a vyhľadíme aj dediča. A tak vyhasia aj moju iskru, ktorá ešte pozostala, aby nezanechali môjmu mužovi mena ani zbytku na tvári zeme. A kráľ povedal žene: Choď do svojho domu a ja rozkážem o tebe. Ale žena Tekoanka povedala kráľovi, na mňa, môj pán kráľ, nech padne tá neprávosť a na dom môjho oca, a kráľ a jeho trón nech je bez viny. A kráľ povedal, toho, kto by ti ešte niečo hovoril, doveď ku mne a nedotkne sa ťa viacej. A riekla, nech sa prosím rozpomenie kráľ na hospodina svojho boha, aby sa nerozmnožili pomstiteľi a krvi, ktorí by chceli zahubiť a aby nezahladili môjho syna. A on povedal na to, akože žije hospodin, že ani vlast tvojho syna nepadne na zem. No žena riekla, dovol prosím, aby prehovorila tvoja dievka k svojmu pánovi kráľovi ešte slovo. A povedal, hovor. A žena riekla, a prečo si ty myslel podobnú vec proti ľudu božiemu? Lebo kráľ, hovoriac túto reč... Je ako ten, kto sa dopúšťa viny, keď nechce kráľ späť dopraviť svojho vyhnaného. Lebo je isté, že všetci pomrieme a sme ako vody rozliate na zem, ktoré nie je možné zase zobrať. A Boh, hoci nehľadí na ničí život, jednako len hľadá spôsob, aby nevyhnali od neho vyhnaného. A teraz, že som prišla hovoriť s kráľom svojim pánom toto slovo. Stalo sa to preto, že ma strašil ľud a preto riekla tvoja dievka, nech prehovorím s kráľom, možno, že kráľ vyplní žiadosť svojej služobnice. Lebo kráľ vyslyší a vytrhne svoju služobnicu z ruky toho muža, ktorý chce zahľadiť mňa i môjho syna spolu z dedičstva božieho. A taktiež povedala tvoja dievka, nechže mi je slovo môjho pána kráľa na upokojenie, lebo môj pán kráľ je ako aniel Boží, ochotný vypočuť už, či je dobré a či zlé. A hospodin, tvoj boh, nech je s tebou. A kráľ odpovedal a riekol žene. Nezataj, prosím, predo mnou ničoho, na čo sa ťa opýtam. A žena povedala, nech hovorí, prosím, môj pán kráľ. Vtedy povedal kráľ, či nie je s tebou ruka Joábova vo všetkom tomto? A žena odpovedala a riekla, akože žije tvoja duša, môj pán kráľ, nemožno uchýliť sa ani na pravo, ani na ľavo nikomu od ničoho toho, čo hovoril môj pán kráľ. Lebo on, tvoj služobník Joáb, mi to rozkázal. A on položil do úst tvojej dievky všetky tieto slová. Aby som tak obrátila tvár veci, to učinil tvoj služobník Joáb. Ale môj pán je múdry, ktorého múdrosť je ako múdrosť Daniela Božieho, ktorý vie všetko, čo sa deje na zemi. Návrat Absalomovu O jeho kráse Preto povedal král Joábovi, nože hľa, učinil som tú vec, choď teda a doveď späť chlapca Absaloma. Vtedy padol Joáb na svoju tvár na zem a pokloniac sa dobrorečil kráľovi a riekol Joáb, dneska poznal tvoj služobník, že som našiel milosť v tvojich očiach, môj pán kráľ, keď splnil kráľ žiadosť svojho služobníka. Potom vstal Joáb a odišiel do Gešúra a doviedol Absaloma do Jeruzalema. A kráľ povedal, nech sa obráti do svojho domu, ale mojej tváry nech neuvidí a tak sa obrátil Absalom do svojho domu a nevidel tvári kráľovej. A v celom Izraelovi nebolo takého krásneho muža, ako bol Absalom, aby bol býval tak veľmi chválený. Od spodku jeho nohy až povrch jeho hlavy nebolo na ňom vady. A keď ostrihal svoju hlavu, a strihával ju vždy po roku, pretože bola ťažká, s toľkými vlasmi na ňom a preto ju strihával, a odvážil vlasy svojej hlavy, vážili 200 šeklov váhy kráľovej. A Absalomovi sa narodili traja synovia a jedna dcéra, ktorej bolo meno Tamar. Bola to žena krásneho vzozrenia. Absalom po dvoch rokoch pred kráľom. A Absalom býval v Jeruzaleme celé dva roky, ale nevidel tvári kráľovej. Preto poslal Absalom poslov k Joábovi, aby ho poslal ku kráľovi ale nechcel prísť k nemu. A poslal ešte i po druhé, ale nechcel prísť. Vtedy povedal svojim služobníkom, hľadte, čiastka Joábova leží vedľa môjho poľa a má tam jačmeň, chodte a zapálte ju ohňom. A tak zapálili služobníci Absalomovi tú čiastku ohňom. Vtedy vstal Joáb a vošiel k Absalomovi do domu a povedal mu, prečo zapálili tvoji služobníci čiastku, ktorá patrí mne ohňom? A Absalom povedal Joábovi, Hľa, poslal som k tebe poslov s odkazom, príď sem a pošlem ťa ku kráľovi, aby si mu povedal, na čo som prišiel z Gešúra. Lepšie by mi bolo, keby som bol tam ešte i teraz. Preto teraz nech uvidím tvár kráľovu, a ak je na mne nejaká neprávosť, nuž nech ma zabije. A tak vošiel Joáb ku kráľovi a oznámil mu to. Na to dal zavolať Absaloma a on, vojdúc ku kráľovi, poklonil sa mu padnúc na svoju tvár na zem pred kráľom. A kráľ boskal Absaloma. 15. kapitola Absalom listive ukradne srdce Izraela. A potom sa stalo, že si Absalom zadovážil vos a kone a 50 mužov, ktorí behali pred ním a Absalom vstávajúc skoro ráno postavoval sa pri ceste, ktorá viedla do brány a kedykoľvek išiel niektorý muž, ktorý mal nejaký spor ku kráľovi na súd, každého zavolal Absalom k sebe a hovoril, z ktorého mesta si ty? A keď odpovedal, tvoj služobník je z toho a z toho pokolenia Izraelovho, riekol mu Absalom. Hľaď, tvoje slová sú dobré a spravodlivé, ale nemáš nikoho od kráľa, kto by ťa počul. A ešte povedal Absalom, O, keby mňa ustanovili za sudcu v zemi, aby ku mne prišiel každý, kto by mal nejaký spor alebo súd a prislúžil by som mu spravodlivosť. A stávalo sa, keď sa niekedy niekto priblížil, aby sa mu poklonil, že vystrel svoju ruku, uchopil ho a boskal ho. Tak podobne robil Absalom celému Izraelovi všetkým, ktorí prichádzali ku kráľovi na súd a takým činom ukradol Absalom srdce mužov Izraelových. A stalo sa po 40 rokoch, že povedal Absalom kráľovi, dovoľ prosím, že by som odišiel a splnil svoj sľub, ktorý som slúbil hospodinovi v Hebrone. Lebo tvoj služobník slúbil sľub, keď som býval v Gešúre v Aramejsku, povediac, ak ma kedy zase navráti hospodin do Jeruzalema, budem slúžiť hospodinovi. A kráľ mu povedal, Choď v pokoji. A tak sa zobral a odišiel do Hebrona. A Absalom poslal vyzvedačov do všetkých pokolení Izraelových, povediac: Keď počujete zvuk trúby, poviete: Absalom kráľuje v Hebrone. A za Absalomom išlo 200 mužov z Jeruzalema, ktorí boli pozvaní a išli vo svojej prostote, nevediac celkom o ničom a Absalom poslal poslov a dal povolať Achitofela Gilonského, radcu Dávidovho, z jeho mesta z Gilona, kým obetoval svoje obete. A bolo to mohutné spiknutie, lebo ustavične pribúdalo ľudu, ktorý bol za Absalomom. Útek Dávidov Potom prišiel posol k Dávidovi, ktorý oznamoval, srdce mužov Izraelových sa obrátilo po Absalomovi. Vtedy riekol Dávid všetkým svojim služobníkom, ktorí boli s ním v Jeruzaleme: Vstaňte a uteďme, lebo ináč nebude úniku pred Absalomom. Ponáhľajte sa odísť, aby sa nepoponáhľal on a nedostihol nás a neuvalil na nás zlého a nepobil mesta ostrým meča. A služobníci kráľovi povedali kráľovi: Čokoľvek zvolí náš pán kráľ, hľa, sme tvoji služobníci. A tak vyšiel kráľ i celý jeho dom peší, iba čo zanechal kráľ desať žien, ženín, aby dozerali na dom. A teda vyšiel kráľ i všetok ľud peší a zastavili sa pri bét mercháku. A všetci jeho služobníci išli popri ňom, ako i všetci keréťania a všetci peléťania, jeho osobná stráž a všetci gyťania, šesto mužov, ktorí boli prišli z gátu, nasledujúc ho, išli popred kráľa. Itaj gitianský. Vtedy povedal kráľ Itajovi Gyťanskému, prečo ideš aj ty s nami? Navráť sa a zostaň s kráľom, lebo si cudzinec, ktorý sa aj zase vysťahuješ voľa kde na svoje miesto. Len včera si prišiel a dnes by som mal žiadať, aby si išiel s nami sa potulovať? Lebo ja pôjdem, kam už pôjdem. Vráť sa a pojmi späť aj svojich bratov so sebou milosť a pravda nech je s tebou. Ale Itaj odpovedal kráľovi a riekol, akože žije hospodin a ako žije môj pán kráľ, že len na tom mieste, na ktorom bude môj pán kráľ, už či to bude na smrť a či na život, len tam bude i tvoj služobník. Vtedy riekol Dávid Itajovi, poď a prejdi. A tak prešiel Itaj Gyťanský i všetci jeho mužovia i všetky malé deti, ktoré boli s ním. Vtedy plakala celá zem veľkým hlasom i všetok ľud, ktorý ta idúc prechádzal na druhú stranu. A tak išiel kráľ cez potok Kidron a všetok ľud išiel šírou cesty smerom na púšť. Cádok A hľa i cádok, i všetci leviti išli s ním, nesúc truhlu z mluvy Božej a postavili truhlu Božiu a Ebiatár obetoval zápalné obete, dokiaľ neprešiel všetok ľud idúci z mesta. A kráľ povedal Cádokovi, Zanes truhlu Božiu späť do mesta, ak nájdem milosť v očiach hospodinových, zase ma dovedie späť a dá mi ju vidieť i svoj príbytok. Ale ak povie takto, nelúbiš sami mi. Hľa tu som, nech mi učiní podľa toho, čo je dobré v jeho očiach. A ešte povedal kráľ Cádokovi kniazovi, či vidíš, navráť sa do mesta v pokoji a Achimác, tvoj syn, i Jonatán, syn Ebiatárov, obidvaja vaši synovia nehydú s vami. Hľadte, ja budem vyčkávať, čo bude pri brodoch púšte, dokiaľ nepríde slovo od vás oznámiť mi. Vtedy zaniesol Cádok a Ebiatár truhlu Božiu späť do Jeruzalema a zostali tam. Chúšaj poslaný zrušiť radu Achitofelovu. A Dávid išiel hore po svahu olivového vrchu, išiel a plakal, majúc hlavu zakrytú, a išiel bosý, ale i všetok ľud, ktorý išiel s ním, každý zakryli svoju hlavu a idúc pomaly hore plakali. Tu oznámil, kto si Dávidovi, že vraj Achitofel je medzi spiklencami, držiať za psalomom. A Dávid riekol, obráť prosím, hospodine, radu Achitofelovu na bláznovstvo. A stalo sa, keď prišiel Dávid až hore na vrch, kde sa klaňajú Bohu, tu hľa prichádzalo proti nemu chúšaj arechický, majúc roztrhnuté svoje rúcho a mal zem na svojej hlave. A Dávid mu riekol, ak pôjdeš so mnou, budeš mi na ťarchu. Ale ak sa navrátiš do mesta a povieš Absalomovi, som tvoj služobník kráľo. Bol som služobníkom tvojho otca odávna, ale teraz som tvojím služobníkom, a zrušíš mi radu Achitofelovu. A väčší nie sú tam s tebou cádok a ebiatár kniazy. A bude, že všetko, čo počuješ z domu kráľovho, oznámiš cádokovi a ebiatárovi kniazom. Hľa sú tam s nimi dvaja ich synovia, Achimác cádokov a Jonatán ebiatárov, a po nich mi odkážete všetko, čo počujete. A tak prišiel Chúšaj, priateľ Dávidov, do mesta – a Absalom tiež prišiel do Jeruzalema. 16. kapitola Mefibóšet, osočený u Dávida A keď popošiel Dávid trochu z na vrchu, tu Cíba, sluha Mefibóšetov vyšielo proti nemu, vedúc zo so sebou dvoch osedlaných oslov a na nich dvesto chlebov a sto zväzkov sušeného hrozna, sto hrúd letného ovocia, datlí a fík a kožica vína. A kráľ povedal Cíbovi, na čo ti je toto? A Cíba odpovedal, osly sú pre dom kráľov jazdiť na nich, a chlieb a ovocie, aby jedli služobníci, a víno, aby sa napil, kto by zomdlel na púšti. A zase povedal kráľ, a kde je syn tvojho pána? A Cíba odpovedal kráľovi, hľa zostal v Jeruzaleme, lebo povedal, dnes mi navrátia dom Izraelov, kráľovstvo mojho oca. Na to povedal kráľ Cíbovi, hľa, tvoje je všetko, čo mal Mefibóšet. A Cíba povedal, klaniam sa. Nechaj inokedy nájdem milosť v tvojich očiach, môj pán kráľ. Šimej zlorečí Dávidovi A keď prišiel kráľ Dávid až po Bachúrim, túhľa vyšiel odtiel nejaký muž z rodiny domu Saulovho, ktorému bolo meno Šimej, syn Géru, vychádzal pozvoľna a zlorečil a hádzal kamene do Dávida, ako aj do všetkých služobníkov kráľa Dávida. Hoci všetok ľud i všetci udatní mužovia boli po jeho pravej i po jeho ľavej strane. A takto hovoril Šimej, keď zlorečil. Výjdi, výjdi mužu krvi a mužu Beliála. Hospodin obrátil na teba všetku krv domu Saulovho, na ktorého mieste si kraľoval. Ale hospodin dal kráľovstvo do ruky Absaloma, tvojho syna. A hľa, zapadol si vo svojej vlastnej zlobe, lebo si mužom krvi. A Abyšaj, syn ceruje, povedal kráľovi, na čo má zlorečiť tento mŕtvy pes môjmu pánovi kráľovi? Dovol prosím, aby som ta išiel a zoťal mu hlavu. Ale kráľ povedal, čo ja mám s vami, synovia ceruje? Že zlorečí? A keď mu hospodin povedal zloreč Dávidovi, nuž ktože povie, prečo tak robíš? A potom povedal Dávid Abišajovi a všetkým svojim služobníkom, hľa, môj syn, ktorý pošiel z môjho života, hľadá moju dušu. O čo skôr môže potom syn Jeminyho? Nechajte ho nech zlorečí, lebo hospodin mu to kázal. Možno, že hospodin pohliadne na moju krivdu a že mi odplatí hospodin dobrým za jeho zlorečenie tohoto dňa. A tak išiel Dávid a jeho mužovia cestou. A Šimej išiel po stráni vrchu po boku naproti nemu, idúc za zlorečiac a hádzal kamene naproti nemu a vrhal prach. A tak prišiel kráľ i všetok ľud, ktorý bol s ním do Ajefíma a odpočinuli si tam chúšaj pred Absalomom. A Absalom a všetok ľud, mužovia Izraelovi, prišli do Jeruzalema a Achitofel s ním. A stalo sa, keď prišiel chúšaj Arechický, priateľ Dávidov, k Absalomovi, že povedal chúšaj Absalomovi, nech žije kráľ, nech žije kráľ. A Absalom povedal chúšajmu, či je toto tvoja láska vďaka voči tvojmu priateľovi? prečo si neišiel so svojim priateľom? A Chúšaj odpovedal Absalomovi. Nie, ale koho vyvolil hospodin a tento ľud i všetci mužovia Izraelovi, toho budem a s tým ostanem. A po druhé, komuže to ja budem slúžiť? Či nebudem slúžiť pred jeho synom? Ako som slúžil pred tvojim mocom, tak a taký budem aj pred tebou. Potom povedal Absalom Achitofelovi. Nože, poradte, čo máme robiť? Absalom poškvrní ženiny dávidove. A Achitofel povedala Absalomovi, vojdi k ženinám svojho otca, ktoré zanechala by dozerali na dom, a počuje celý Izrael, že si sa zošklivil svojmu otcovi. Vtedy zosilnejú ruky všetkých, ktorí sú s tebou. A tak roztiahli Absalomovi stán na postreší paláca, a Absalom vošiel k ženinám svojho otca pred očami celého Izraela. A rada Achitofelova, ktorý radil v tých dňoch, bola taká, ako keby sa niekto bol pýtal na slovo Boha. Taká bola každá rada Achitofelova, ako u Dávida, tak aj u Absaloma. 17. kapitola. Chúšaj zruší radu Achitofelovu a taktiež povedal Achitofela Psalomovi, dovol, aby som vybral 12 tisíc mužov a vstanem a budem prenasledovať Dávida tejto noci a prídem na neho, kým je ustatý a zomdlený hrúk a predesím ho a utečie všetok ľud, ktorý je s ním a zabijem kráľa samotného. A tak zase navrátim všetok ľud k tebe, lebo ako čo by sa všetko navrátilo, keď zahynie muž, ktorého hľadáš. A všetok ľud bude na pokoji. A ľúbilo sa slovo Absalomovi, i všetkým starším Izraelovým. Ale Absalom povedal, nože zavolaj i Chúšaj ho Arechického a počujme i to, čo on povie. A keď vošiel Chúšaj k Absalomovi, povedal mu Absalom, takto a takto hovoril Achitofel, či máme urobiť podľa jeho slova? Ak nie, hovor ty. A Chúšaj povedal Absalomovi, nie je to dobrá rada, ktorú dal Achitofel tento raz. Lebo, tak povedal Chúšaj. Ty znáš svojho otca i jeho mužov, že sú to hrdinskí mužovia a že sú roztrpčení v duši ako osirelá medvedica na poli. A k tomu je tvoj otec vojenný muž, ktorý nebude nocovať s ľudom. Hľa, on je teraz skrytý v niektorej jame alebo na niektorom opevnenom mieste. A keby sa stalo, že by padol niekto z nich hneď na počiatku a počuje to voľa, kto povie, porážku utrpel ľud, ktorý ide za Absalomom. A keby to bol aj chrabrý muž, ktorého srdce by bolo ako srdce leva, je isté, že zmalátne a rozplynie sa ako voda, lebo celý Izrael vie, že tvoj otec je udatný a že chrabrí sú tí, ktorí sú s ním. Ale radím, nech sa zhromaždí k tebe celý Izrael od Dána až po Béršebu, ktorého bude ako piesku, ktorý je pri mori, čo do množstva, a ty pôjdeš osobne do boja. A prídeme proti Nemu na niektorom mieste, na ktorom sa nájde, a spustíme sa na Neho tak, ako padá Rosa na zem, a neponecháme z Neho a zo všetkých mužov, ktorí sú s Ním ani jedného. A keby sa zhromaždil do niektorého mesta, donesú všetok izraelský ľud povrazy k tomu mestu a odvlečieme ho až do potoka tak, že sa tam nenájde ani kamienok. A Absalom povedal, i všetci mužovia Izraelovi, lepšia je rada Chúšajího a arechického, ako rada Achitofelova. Lebo hospodin prikázal zrušiť dobrú radu Achitofelovu, aby hospodin uviedol zlé na Absaloma. Jonatán a Achimác zanesú Dávidovi zvesť. Potom povedal Chúšaj Cádokovi a Ebiatárovi kňazom, že tak a tak radil Achitofel Absalomovi a starším Izraelovým a takto a takto som ja radil. A tak teraz pošlite rýchle, povedal, a oznámte Dávidovi a povedzte, nenocuj tejto noci na rovinách púšte, ale na každý spôsob prejdi na druhú stranu, aby nebol pohltený kráľ i všetok ľud, ktorý je s ním. A Jonatán a Achimác stáli pri studni Rogel. A išla dievka a oznámila im a oni odišli a oznámili kráľovi Dávidovi, lebo sa nemohli ukázať, aby boli vošli do mesta. Ale ich videl sluha a oznámil to Absalomovi. A oni dvaja odišli rýchle a vošli do domu nejakého muža v Bachúrime, ktorý mal studňu vo svojom dvore a spustili sa ta. A žena vzala plachtu a rozprestrela ju na vrch studne a nasypala na ňu krúb a nezvedelo sa nič. Lebo keď prišli služobníci Absalomovi k žene do domu a povedali, kde je Achimác a Jonatán, riekla im žena, prešli cez potok. A hľadali ich, ale nenašli a navrátili sa do Jeruzalema. A stalo sa, keď oni odišli, že vyšli hore zo studne a odíduc oznámili kráľovi Dávidovi a riekli Dávidovi, vstaňte a prejdite rýchle cez vodu, lebo tak a tak radil proti vám Achitofel. Vtedy vstal Dávid i všetok ľud, ktorý bol s ním, a prešli cez Jordán. Než bolo svetlo ráno, nechýbal ani jeden, ktorý by nebol prešiel cez Jordán. Achitofel sa obesí A Achitofel, vidiac, že sa neurobilo podľa jeho rady, osedlal osla, vstal, odišiel do svojho domu, do svojho mesta a dajúc patričné príkazy, usporiadal svoj dom a obesil sa. A tak zomrel a pochovaný bol v hrobe svojho otca. A Dávid prišiel do Machnaima a Absalom prešiel cez Jordán on i všetci mužovia Izraelovi s ním. Amaza veliteľom A Absalom ustanovil Amazu na miesto Joába nad vojskom a Amaza bol synom muža, ktorému bolo meno Jitra Izraelský, ktorý vošiel Gabigail, cére Náchašovej, sestre ceruje matky Joábovej. A tak sa položil Izrael a Absalom táborom v zemi Gileáde. Šoby, Machir a Barzilaj podporia Dávida. A stalo sa, keď prišiel Dávid do Machnaima, že Šoby, syn Náchašov z Rabby, synov Ammonových, a Machir, syn Amielov z Lodebara, a Barzilaj Gileácky z Rogelíma, doniesli postelné veci, medenice a hlinené nádoby, ako aj pšenice, jačmeňa, múky, praženého zrna, bôbu, šošovice a rôznej pražmy, i medu, masla, drobného dobytka a krauských syrcov pre Dávida a pre ľud, ktorý bol s ním, aby jedli. Lebo riekli, Dozajista je ľud hladný, ústatý a smedný na púšti. 18. kapitola Dávid prikazuje o Absalomovi. A Dávid spočítal ľud, ktorý bol s ním, a ustanovil nad nimi tisícníkov a stotníkov. A Dávid oddal tretinu ľudu do ruky Joábovej, tretinu do ruky Abišaja, syna Ceruje, brata Joábovho, a tretinu do ruky Itaja Giťanského. A kráľ povedal ľudu, i ja sám pôjdem s vami von do boja. Ale ľud povedal, nepôjdeš. Lebo ak by sme museli utekať, nebudú na nás dbať. Ani keby nás zomrela polovica, nebudú na nás veľmi dbať. Lebo teraz si ty ako nás desatisíc. A tak teraz bude dobré, keď nám budeš z mesta na pomoc. Na to im riekol kráľ, učiním to, čo sa vám vidí za dobré. Preto sa postavil kráľ k ubráne a všetok ľud vyšiel po stách a po tisícoch. A kráľ prikázal Joábovi, Abishajovi a Itajovi a riekol Šetrne mi zachádzajte so synom Absalomom. A počul všetok ľud, keď prikazoval kráľ všetkým veliteľom o Absalomovi. Porážka Izraelova A tak vyšiel ľud do pola proti Izraelovi. A bitka bola v lese Efraimovom. A bol tam porazený ľud Izraelov od služobníkov Dávidových. A bola to tam veľká porážka toho dňa. Padlo ich 20 tisíc. Lebo sa tam rozšírila bitka po celej tej krajine a viacerých z ľudu strávil les, ako bolo tých, ktorých strávil meč toho dňa. Smrť Absalomova. A prihodilo sa, že sa stretol Absalom so služobníkmi Dávidovými a Absalom jazdil na mulici a keď podišla mulica pod husté konáre toho veľkého duba, zachytila sa jeho hlava na dube, takže vysel medzi nebom a medzi zemou a mulica, ktorá bola pod ním, bežala ďalej. Keď to videl, ktorý si muž oznámil to Joábovi a riekol, hľa, videl som Absaloma vysieť na dube. A Joáb povedal mužovi, ktorý mu to oznámil, hľa, videl si a prečo si ho tam nezrazil na zem? a na mne by bolo bývalo, aby som ti dal desať šeklov striebra a jeden pás. Ale človek odpovedal Joábovi, a čo by som ja hneď tu mal čítať tisíc striebra na svojich rukách? Nevystrel by som svojej ruky na syna kráľovho. Lebo veď sme počuli na vlastné uši, že ti prikázal kráľ aj Abišajovi, aj Itajovi povediac, majte mi všetci pozor na syna, na Absaloma. Alebo keby som vykonal niečo proti jeho duši klamstvom, a niktorá vec sa nezatají pred kráľom, ty by si sa postavil stranou. Na to povedal Joáb, nebudem sa takto s tebou baviť. A vezmúc tri kopie do svojej ruky, vrazil ich do srdca Absalomovho, ktorý ešte žil prostred duba. A obstúpili desiati mládenci, ktorí nosili zbraň Joábovu a byli Absaloma a tak ho zabili. Boj zastavený potom hneď zatrúbil Joáb na trúbu a ľud sa vrátil od honenia Izraela, lebo Joáb šetril ľud. A vezmúc Absaloma hodili ho v lese do tej veľkej jamy a naznášali na neho veľmi veľkú hromadu kamenia. A celý Izrael utekal, každý do svojho stánu. A Absalom bol vzal a postavil si za svojho života pamätný stĺp, ktorý je v doline kráľovej, lebo povedal, nemám syna, aby zachoval pamäť môjho mena. Preto nazval stĺp po svojom mene a tak sa volá čiastkou Absalomovou až do tohoto dňa. Zvestovia o smrti Absalomovej A Achimác, syn Cádokov, povedal, Dovoľ prosím, aby som bežal a zvestoval kráľovi radostnú zvesť, že ho vysúdil hospodin z ruky jeho nepriateľov. Ale Joab mu povedal, nebol by si dnes poslom, ktorý zvestuje radostnú zvesť. Budeš zvestovať v iný deň, ale dnes nebudeš zvestovať, pretože zomrel syn kráľov. Potom povedal Joáb Kúšimu, choď, oznám kráľovi, čo si videl. A Kúši sa poklonil Joábovi a bežal. A Achimác, syn Cádokov, povedal ešte raz Joábovi, a nech už je, čo chce, dovoľ prosím, nech ja bežím za Kúšim. A Joab povedal, načo by si ty bežal, môj synu, keď nemáš dobrej zvesti, ktorá by našla odmenu. A Nehužie, čo chce, povedal, pobežím. A riekol mu, teda bež. A Achimác bežal cestou roviny a predbehol kúšiho. A Dávid sedel medzi dvoma bránami. A pozorujúci strážca odišiel na postrešie brány na múr, a keď pozdvihol svoje oči, videl, že hľa, nejaký muž beží samotný. Vtedy zavolal pozorujúci strážca a oznámil to kráľovi. A kráľ povedal, ak je sám, vtedy je dobrá zväzť v jeho ústach. A človek prichádzal bližšie a bližšie. Potom videl pozorujúci strážca iného muža bežať. A pozorujúci strážca zavolal na bránného a riekol, hľa, zase beží nejaký muž samotný a kráľ povedal, i ten nesie dobrú zvesť. A pozorujúci strážca povedal, vidím beh prvého ako beh Achimáca, syna Cádokovho. Na to povedal kráľ, to je dobrý človek a ide s dobrou zvesťou. Potom zavolal Achimác a riekol kráľovi, pokoj ti, a poklonil sa kráľovi svojou tvárou k zemi a riekol Požehnaný hospodin tvoj boh, ktorý zavrel do tvojej ruky mužov, ktorí pozdvihli svoju ruku na môjho pána kráľa. A kráľ povedal Či pokoj môjmu synovi a psalomovi? A Achimác odpovedal Videl som veľký zhon, keď posielal Joab služobníka kráľovho imňa tvojho služobníka, ale neviem, čo bolo. A kráľ povedal, odstúp, postav sa tamto. A odstúpil a stál. A tu hľa prišiel kúši. A kúši povedal, dobrá zvesť sa zvestuje môjmu pánu kráľovi, lebo ťa dnes vysúdil hospodin z ruky všetkých tých, ktorí boli povstali proti tebe. A kráľ povedal kúši mu, či pokoj môjmu synovi a psalomovi. A kúši odpovedal, nech sú ako syn kráľov, nepriatelia môjho pána kráľa i všetci, ktorí povstali proti tebe na zlé. Vtedy sa vzrušil kráľ a výdúc do hornej siene na bráne plakal a idúc takto hovoril. Môj synu Absalome, môj synu, môj synu Absalome, ó, keby som ja bol zomrel na miesto teba, Absalome, môj synu, môj synu. 19. kapitola Hrozba Joábova Dávidovi. Dávid posluchne. Potom oznámili Joábovi, že hľa, kráľ plače a smúti za Absalomom. A tak sa obrátilo zachránenie a víťazstvo toho dňa na zármutok všetkému ľudu, lebo ľud počul toho dňa hovoriť, kráľ žiali nad svojim synom. Preto sa ľud iba kradol toho dňa, vchádzajúc do mesta, ako sa kradne ľud, keď sa hambí za to, že utiekol z boja. A kráľ zakryl svoju tvár a kričal veľkým hlasom Môj synu Absalome, Absalome, môj synu, môj synu. Vtedy vošiel Joáb ku kráľovi do domu a riekol Zahambil si dnes tvár všetkých svojich služobníkov, ktorí dnes vyslobodili tvoj život i život tvojich synov i tvojich dcér i život tvojich žien i život tvojich ženín. Milujúc tých, ktorí ťa nenávidia, a nenávidiac tých, ktorí ťa milujú, lebo si dal dnes na vedomie, že nie sú ti ničím ani veliteľi, ani služobníci, lebo dnes viem, že keby žil Absalom, my všetci by sme boli dnes mŕtvi a vtedy by sa ti to bolo ľúbilo. A tak teraz vstaň, výjdi a hovor k srdcu svojich služobníkov, lebo prisahám na hospodina, že ak nevídeš, nikto nezostane s tebou tejto noci a bude ti to horšie ako všetko to zlé, ktoré prišlo na teba od tvojej mladosti až do teraz. A tak vstal kráľ a posadil sa do brány a oznámili všetkému ľudu a riekli, hľa, kráľ sedí v bráne. A prišiel všetok ľud pred kráľa a Izrael utiekol každý do svojho stánu. Izrael sa pravotí o návrat Dávidov. Vtedy sa pravotil všetok ľud po všetkých pokoleniach Izraelových, hovoriac: Kráľ nás vytrhol z ruky našich nepriateľov a on to bol, ktorý nás vyslobodil z ruky Filištínov a teraz utiekol zo zeme pred Absalomom. A Absalom, ktorého sme pomazali nad sebou, zomrel v boji. A tak teraz prečo mlčíte a nejdete doviesť kráľa späť? Preto poslal kráľ Dávid k Cádokovi a Gebiatárovi kniazom a riekol, hovorte starším júdovým a povedzte, prečo máte byť poslední doviesť kráľa späť do jeho domu, keďže reč celého Izraela sa doniesla ku kráľovi, že ho chcú dopraviť späť do jeho domu. Vy ste moji bratia, moja kosť a moje telostevy, vy, nuž prečože máte byť poslední doviesť kráľa späť? Dávid o Amazovi. A Amazovi poviete, či nie si ty moja kosť a moje telo? Tak nech mi učiní Boh. A tak nech pridá, ak nebudeš veliteľom vojska predo mnou po všetky dni miesto Joába. A naklonil srdce všetkých mužov júdových, ako keby to bolo bývalo srdce jedného muža, a poslali ku kráľovi odkaz: Navráť sa ty i všetci tvoji služobníci. A tak sa vrátil kráľ a prišiel až k Jordánu a Júda prišiel do Gilgala, idúc naproti kráľovi, aby prepravil kráľa cez Jordán. Šimej prosil milosť. A poponáhľal sa aj Šimej, syn Géru, syn Jeminyho, ktorý bol z Bachúrima, a zišiel s mužmi Júdovými naproti kráľovi Dávidovi. A bolo s ním tisíc mužov z Beniamina aj Cíba, služobník domu Saulovho, i 15 jeho synov a dvadsať jeho služobníkov s ním. A prešli cez Jordán pred kráľa. A prešla na druhú stranu kompa, aby previezli dom kráľov a aby učinili to, čo by sa mu ľúbilo. A Šimej, syn Géru, padol pred kráľom, keď sa práve mal prepraviť cez Jordán. A povedal kráľovi, nech mi nepočíta môj pán neprávosti a nespomínaj toho, čo prevrátene učinil tvoj služobník toho dňa, ktorého vyšiel môj pán kráľ z Jeruzalema a nech si toho neberie kráľ k svojmu srdcu. Lebo tvoj služobník vie, že som zhrešil a preto hľa prišiel som dnes prvý z celého domu Jozefovho, zíduc naproti svojmu pánu kráľovi. Na to odpovedal Abišaj, syn ceruje a riekol. Či by za to nemal zomrieť Šimej, že zlorečil pomazanému hospodinovmu? Ale Dávid riekol, čo ja mám s vami, synovia, dceru, je, že sa mi dneska stávate protivníkmi, pokušiteľmi. Či azda dnes má niekto zomrieť z Izraela? Lebo či neviem, že som dnes kráľom nad Izraelom? Potom riekol kráľ Šimej mu, nezomrieš. A kráľ mu prisahal. Mefibóšet a Cíba I Mefibóšet, syn Saulov, zišiel naproti kráľovi. A nebol ošetril svojich nôh, ani nebol upravil svojej brady, ani nebol opral svojich šiat od toho dňa, v ktorý bol odišiel kráľ, až do toho dňa, ktorého zase prišiel v pokoji. A stalo sa, keď prišiel do Jeruzalema naproti kráľovi, že mu riekol kráľ, prečo si neišiel so mnou, Mefibóšete? a odpovedal, môj pán krále, môj služobník ma oklamal, lebo tvoj služobník povedal, nože, nech si osedlá mosla a sadnúc na neho pôjdem s kráľom, lebo tvoj služobník je chromý na nohy a osočil tvojho služobníka u môjho pána kráľa. Ale môj pán kráľ je ako aniel Boží, a tak teda učiň to, čo je dobré v tvojich očiach lebo celý dom môjho otca nebol iným iba mužmi smrti môjmu pánu kráľovi. A predsa si zasadil svojho služobníka medzi tých, ktorí jedia chlieb tvojho stola. A čo mám ešte aké právo? A čo kričať ešte o niečo na kráľa? A kráľ mu povedal, na čo hovoríš ešte o svojich veciach? Povedal som, ty a cíba rozdelíte si pole. A Mefibolšet povedal kráľovi, nech si vezme hodzi všetko, keď len prišiel môj pán kráľ v pokoji do svojho domu. Dávid pozve Barzilaja I Barzilaj Gileácky zišiel z Rogelíma a prepravil sa s kráľom cez Jordán, odprevadiac ho za Jordán. A Barzilaj bol veľmi starý, majúc 80 rokov, a on zaopatroval kráľa potravou, kým býval v Machnajme, pretože bol muž veľmi veľký. A kráľ povedal Barzilajovi, ty poď so mnou a budem ťa zaopatrovať u seba v Jeruzaleme. Ale Barzilaj povedal kráľovi, koľko je dní rokov môjho života, aby som išiel s kráľom hore do Jeruzalema? Osemdesiat rokov mi je dnes. Či môžeme ešte rozoznať medzi dobrým a zlým? Či ochutná tvoj služobník to, čo budem jesť, alebo to, čo budem piť? Či budem ešte počúvať na hlas spevákov a speváčok? A prečo má byť tvoj služobník ešte na ťarchu môjmu pánu kráľovi? Len na málo by prešiel tvoj služobník Jordán s kráľom. Alebo na čo by sa mi mal odplácať kráľ takou odplatou? Kým mám? Dovol prosím, že by sa navrátil tvoj služobník a nech zomriem vo svojom meste, kde je hrob môjho a jej matky. Ahľa, tvoj služobník Kimham prejde a pôjde s mojím pánom kráľom a tomu učiň to, čo bude dobré v tvojich očiach. A kráľ povedal, nech ide so mnou Kimham a ja mu učiním to, čo bude dobré v tvojich očiach a čokoľvek budeš žiadať odo mňa, učiním ti. A tak prešiel všetok ľud cez Jordán a prešiel i kráľ. A kráľ boskal Barzilaja a požehnal ho a navrátil sa na svoje miesto. Pravota Izraela s Júdom o kráľa A kráľ išiel ďalej do Gilgala a Kimha išiel s ním. A všetok ľud Júdu sprevádzal kráľa i polovica ľudu Izraelovo. A hľa, všetci mužovia Izraelovi prišli k kráľovi a povedali mu, prečo ťa ukradli naši bratia mužovia Júdovi a prepravili kráľa i jeho dom cez Jordán i všetkých mužov Dávidových s ním. Na to odpovedali všetci mužovia Júdovi proti mužom Izraelovým. Pretože nám je kráľ bližší čo do rodu. A prečože sa hneváte na to? Či sme nás da jedli niečo od kráľa? Alebo či nám dal nejaké dary za to? A mužovia Izraelovi odpovedali mužom Júdovi a riekli. My máme desať dielov v kráľovi a taktiež i na Dávida máme viacej práva ako vy. Nuž prečože ste nás znevážili? A či sme mi nehovorili prv o tom, aby sme zase dopravili späť svojho kráľa? Ale reč mužov Júdových bola tvrdšia, než bola reč mužov Izraelových. 20. kapitola Šeba otrhne Izraela, ženiny Dávidove. A nahodil sa tam nejaký muž Belial, a nešľachetník, ktorému bolo meno Šeba, syn Bichryho, muž Jeminyho, ten zatrúbil na trúbu a povedal, nemáme podielu na Dávidovi, ani nemáme dedičstva v synovi Izaiho, každý ku svojim stánom Izraelu. A tak odišli hore všetci mužovia Izraelovi odstúpiac od Dávida a išli za šebom synom Bichriho. Ale mužovia Júdovi pridržali sa svojho kráľa od Jordána až po Jeruzalem. A tak prišiel Dávid do svojho domu do Jeruzalema a kráľ, vezmúc desať žien, ženín, ktoré bol zanechal, aby dozerali na dom, dal ich do domu stráže a zaopatroval ich potravou, ale nevošiel k ním. A boli zavrené až do dňa svojej smrti. vdovstvo za života muža. Joáb zákerne zavraždí Amazu. Potom riekol kráľa Mazovi, Zvolaj mi mužov júdových vo troch dňoch a ty sa tiež dostanou tu. A Amaza odišiel, aby zvolal júdu, ale sa oneskoril vyše času, ktorý mu uložil. Vtedy riekol Dávida Bišajovi. Teraz nám horšie urobí Šeba, syn Bichryho, než Absalom. Ty pojmi služobníkov svojho pána a stíhaj ho, aby si nenašiel ohradených miest a nezmizol nám z oka. A tak vyšli za ním mužovia Joábovi, i keréťania, i peléťania, i všetci udatní mužovia, a vyšli z Jeruzalema, aby stíhali šebu syna Bichriho. A keď už boli pri tom veľkom kameni, ktorý je v Gibeone, prichádzal Amaza pred nimi. A Joáb mal opásaný svoj plášť, svojho rúcha a na ňom opasok meča, pripetý na svojich bedrách v jeho pošve. A keď vyšiel Joáb oproti Amazovi, Meč vypadol a Joáb ho vzal do ruky. A Joáb povedal Amazovi, či sa máš dobre, môj brat? A Joáb chytil pravou rukou Amazu za bradu, aby ho boskal. Ale Amaza sa nechránil, aby bol pozoroval na meč, ktorý bol v ruke Joábovej. A tak mu ho vrazil do brucha a vykydol jeho vnútornosti na zem. Ani mu nedal druhej rany a zomrel a Joáb a Abišaj jeho brat stíhali potom Šebu syna Bichriho. A ktorý si muž zo so služobníkov Joábových stál nad ním a hovoril, kto má rád Joába a kto je za Dávida za Joábom. A Amaza pováľaný v krvi ležal uprostred Hradskej. A keď videl muž, že sa zastavuje všetok ľud, odvliekol Amazu z Hradskej na pole a hodil na neho rúcho, vidiac, že každý, kto prišiel na neho, zastavil sa a keď bol odprataný z cesty, prešiel tak každý za Joábom stíhať šebu syna Bichriho. A prešiel všetky pokolenia Izraelove po Ábel a po Bédmáchu i celé Bérim. A zhromaždili sa a prišli tiež za ním. Múdra žena zachráni mesto, vydajúc hlavu Šebovu. A teda príduc obľahli ho vábele Bédmáchy a nasypali proti mestu val, takže stál pri vonkajšej hradbe. A všetok ľud, ktorý bol s Joábom, hubil, aby rozboril a zvalil múr. Tu zavolala nejaká múdra žena z mesta. Počujte, počujte, povedzte prosím Joábovi, priblíž sa sem, aby som prehovorila s tebou. A keď sa priblížil k nej, povedala žena, či si ty Joáb? A odpovedal som. A ona mu riekla, počuj slova svojej služobnice. A povedal, čujem, a ona mu povedala nasledovne. Prvo hovorievali príslovne, že vraj driev sa istotne opýtajú vábele a tak vykonajú. Ja som spokojných a verných Izraelových a ty hľadáš, ako usmrtiť mesto a mater v Izraelovi. Prečo chceš pohltiť dedičstvo hospodinovo? Na to odpovedal Joáb a riekol, to nech je preč, nech je preč odo mňa, nepohltím ani nezahubím. Nie tak je vec, ale nejaký muž z vrchu Efraimov ho menom Šeba, syn Bichryho, pozdvihol svoju ruku na kráľa, na Dávida. Vydajte toho samotného a odídem od mesta. A žena riekla Joábovi, hľa, jeho hlava ti bude vyhodená cez múr. Potom prišla žena ku všetkému ľudu vo svojej múdrosti a zoťali hlavu Šebu, syna Bichryho a vyhodili k Joábovi. Vtedy zatrúbil na trúbu a rozišli sa od mesta každý do svojich stánov. A Joáb sa navrátil do Jeruzalema ku kráľovi. Vláda Dávidova A Joáb bol nad všetkým vojskom Izraelovým a Benajáš, syn jeho jadov nad Keréťanmi a nad Peléťanmi. Adorám bol nad daňou a Jozafat, syn Achilúdov, bol kancelárom, Ševa bol pisárom a Cádok a Ebiatár boli kňazmi. Aj Ira Jairský bol kňazom Dávidovým. 21. kapitola Hlad pre Saula a pre Gibeonianov A bol hlad za dní Dávidových tri roky, rok po roku. A Dávid hľadal tvár hospodinovu, a hospodin riekol, je to pre Saula a pre jeho dom krvi, pretože pobil Gibeonianov. Vtedy povolal kráľ Gibeonianov a riekol im o tom, a Gibeoniania neboli zo synov Izraelových, ale zo statku Amorejov, a synovia Izraelovi im prisáhali. Ale Saul hľadal ich pobiť vo svojej horlivosti za synov Izraelových a za Júdu. A teda riekol Dávid Gibeonianom, čo vám urobím? A čím zmierim, aby ste dobrorečili dedičstvu hospodinovmu? A Gibeoniania mu povedali, nejde nám o striebro ani o zlato u Saula a u jeho domu, ani nám nejde o to, aby sme niekoho zabili z Izraela. A tak povedal, nož čo teda hovoríte, čo vám mám urobiť? Na to odpovedali kráľovi, Ide nám o muža, ktorý nás ničil a ktorý myslel proti nám to, aby sme boli vyhladení tak, aby sme neobstáli nikde v niktorom kraji Izraelovom. Nech sú nám vydaní siedmi mužovia z jeho synov a obesíme ich hospodinovi v Gibeji Saula, vyvoleného hospodinovo. A kráľ povedal, ja dám. Ale kráľ sa zľutoval nad Mefibóšetom, synom Jonatánovým, synom Saulovým pre prísahu hospodinovú, ktorá bola medzi nimi, medzi Dávidom a medzi Jonatánom, synom Saulovým. Ricpa. A kráľ vzal dvoch synov Ricpy, céry Aiu, ktorých porodila Saulovi, Armonyho a Mefibošeta, a piatich synov sestry Míchali, céry Saulovej, ktorých porodila Adrialovi, synovi Barzilaja Mecholackého a oddal ich do ruky Gibeonianov, ktorí ich povesili na vrchu pred hospodinom. A tak padli všetci siedmi spolu a boli zabití v dňoch žatvy na začiatku žne A Ricpa, céra Ajova, vzala vrecovinu a prestrela si ju na skalu a bola tam od počiatku žatvy, až dokiaľ sa nerozliali na nich vody z neba. A nedala nebeským vtákom, aby sadli na nich vodne ani poľnej zveri v noci. A keď sa oznámilo Dávidovi, čo urobila Ricpa, dcéra Ajova, ženina Saulova, odišiel Dávid a vzal kosti Saulovej kosti Jonatánove, jeho synove, od občanov Jabež Gileáda, ktorí ich boli ukradli z ulice Béčana, kde ich boli povesili Filištíni v deň, v ktorý zabili Filištíni Saula v Gilboe. A teda dal doniesť otiaľ hore kosti Saulovej kosti Jonatánove jeho synove a zobrali aj kosti tých povesených. A tak pochovali kosti Saulove i Jonatánove jeho synove v zemi Beniaminovej v céle, v hrobe Kíša jeho otca. A učinili všetko, čo prikázal kráľ. A potom už sa dal Boh uprosiť zemi. Vojny s filištínmi. Obry. Potom mali filištíni zase vojnu s Izraelom, a tak zišiel Dávid i jeho služobníci s ním. A keď bojovali s filištínmi, ustal Dávid. A Jižby Benob, ktorý bol z detí obra Rafu, ktorého kopie hrot, vážil 300 šeklov medi a ktorý mal opásaný nový meč, povedal, že zabiť Dávida. Ale mu pomohol Abišaj, syn Ceruje, ktorý uderiac filištína zabil ho. Vtedy prisahali mužovia Dávidovi jemu a riekli, nepôjdeš viacej s nami von do boja, aby si nevyhasil sviece Izraelovej. A potom sa stalo, že zase bola vojna v gobe s filištínmi. Vtedy zabil Sibechaj chušacký Safa, ktorý bol tiež z detí Rafu. A zase bola vojna v gobe s filištínmi a vtedy zabil Elchanán, syn Jare Oregíma Betlehemský, brata Goliáša Gitianského, ktorého drevo jeho kopie bolo ako tkáčský návoj. A zase bola vojna v Gáte. A bol tam muž veľkej postavy, ktorý mal po šiestich prstoch na svojich rukách i na svojich nohách. Počtom dovedna 24. I ten sa narodil tomu Rafovi. A keď hanil Izraela, zabil ho Jonatán, syn Šammu, brata Dávidovho. Tí štyria sa narodili Rafovi v gáte a padli od ruky Dávidovej a od ruky jeho služobníkov. 22. kapitola Pieseň Dávidova A Dávid hovoril hospodinovi slova tejto piesne v deň, v ktorý ho vytrhol hospodin z ruky všetkých jeho nepriateľov i z ruky Saula a riekol Hospodin je mojou skalou a mojím hradom, a je mi mojím vysloboditeľom. Je Bohom mojej skaly, ku ktorému sa utiekam, mojím štítom, rohom môjho spasenia, mojou vysokou pevnosťou a mojím útočišťom. Môj Mojí spasiteľu, zachraňuješ ma od ukrutnosti. Na vele slávneho som volal hospodina a bol som zachránený od svojich nepriateľov. Lebo ma boli obklúčili vlnobytia smrti, potoky Beliála ma boli predesili. Povrazy ríše mŕtvych ma boli obňali, boli ma nadišli osídla smrti. Vo svojej úzkosti som vzýval Hospodina a volal som na svojho Boha. Uslyšal môj hlas zo svojho chrámu a moje volanie o pomoc prišlo do jeho uší. Vtedy sa pohla a zatriasla zem. Základy nebie sa chveli od strachu a pohybovali sa, lebo horel hnevom. Dym vystupoval jeho nozdrami a oheň z jeho úst trávil, takže sa uhlie zanietilo od neho. Naklonil nebesia a zostúpil, a mrákava bola pod jeho nohami. Vysadol na cheru báletel a ukázal sa na krídlach vetra. Postavil tmu vôkol seba ako nejaké stány, hromadu vôd, husté oblaky vysoké. Od blesku pred ním roznietilo sa uhlie ohňa hospodin hrmel z nebies a najvyšší vydal svoj hlas, poslal svoje strely a rozohnal ich blesk hromu a podesil ich. A ukázali sa riečišťa mora. Odkryli sa základy okruhu sveta pre žehranie hospodinovo od ducha jeho nozdier. Vystrel rameno z výsosti, pochytil ma, vytiahol ma z veľkých vôd. Vytrhol ma z moci môjho silného nepriateľa, z moci tých, ktorí ma nenávideli, lebo boli mocnejší ako ja. Prišli na mňa v deň môjho nešťastia, ale hospodin mi bol oporou a vyviedol ma na priestranstvo, vytrhol ma, lebo má vo mne záľubu. Hospodin mi odplatil podľa mojej spravodlivosti, vrátil mi podľa čistoty mojich rúk, lebo som ostríhal cesty hospodinové a nedopustil som sa tej bezbožnosti, aby som bol odišiel od svojho Boha lebo všetky jeho súdy sú predo mnou, ani som neúhol od niektorého z jeho ustanovení. A bol som mu bezúhony a vystríhal som sa svojej neprávosti. A tak mi zaplatil hospodin podľa mojej spravodlivosti, podľa mojej čistoty pred jeho očami. So zbožnými si zbožný, z udatným bezúhonným si bezúhonný, s čistým si čistý a s premršteným si prevrátený a pokorný ľud strápený zachrániš, ale tvoje oči hľadia na vysokomyselných, aby si ich ponížil. Lebo ty si mojou sviecou, hospodine. A hospodin jasne osvecuje moju tmu. Lebo v tebe som prebehol vojskom, vo svojom bohu som preskočil múr. Cesta silného boha je bezúhonná, Reč hospodinova je čistá a dokázaná sťa zlato v ohni. On je štítom všetkým, ktorí sa utiekajú k nemu. Lebo kde kto je silným bohom krome hospodina a kto je skalou mimo nášho boha? Silný boh je mojou pevnosťou a silou. Úprimného vodí svojou cestou. Robí jeho nohy podobnými nohám jelenice a postavuje ma na mojich výšinách. Moje ruky učí boju, a moje ramená lámu aj oceľové lučište. Dal si mi štíť svojho spasenia a tvoja blahosklonnosť ma zveličuje. Rozšíril si podo mnou môj krok a moje členky sa nehli. Honil som svojich nepriateľov a zahladil som ich, ani som sa nevrátil, až som im urobil koniec. Docela som ich zničil a porazil som ich tak, že nepovstanú a padli pod moje nohy. Prepasovával si ma silou do boja. Zohol si podo tých, ktorí povstávali proti mne. Mojich nepriateľov si mi dal, aby som im vstúpil na šiju. Tých, ktorí ma nenávideli, aby som ich vyplienil. Obzerali sa, ale nebolo z pomocníka. Volali k hospodinovi, ale sa im neozval. Rozdrvil som ich tak, že boli ako prach zeme, zdeptal som ich ako blato ulice a rozšliapal som ich. Vyslobodil si ma zo svárov môjho ľudu, strážil si ma, aby som bol hlavou národom. Ľud, ktorého som neznal, mi slúži. Synovia cudzieho národa sa mi lichotne koria. Len čo počuli chýro mne, poslúchajú ma. Synovia cudzieho národa vednú strachom a trasúci sa prichádzajú zo svojich miest zavrených. Žije hospodin a nech je požehnaná moja skala a nech je vyvýšený Boh skaly môjho spasenia. Silný Boh je to, ktorý mi dáva pomstu a podmaňuje národy podo mňa. Vyvodí ma z moci mojich nepriateľov. A povyšuješ ma nad tých, ktorí povstávajú proti mne. Vytrhol si ma znova a znova z moci ukrutného človeka. Preto ťa budem chváliť, o hospodine, medzi národmi. A tvojmu menu budem spievať žalmi dáva veľké spasenie svojmu kráľovi a činí milosť svojmu pomazanému Dávidovi a jeho semenu až na veky. 23. kapitola Posledné slová Dávidove, báseň A toto sú posledné slová Dávidove. Toto riekol ako boží výrok Dávid, syn Izaiho, a riekol muž, ktorý je vysoko postavený, pomazaný Boha Jakobovho, a ľúbezný, čo do spevov Izraelových. Duch hospodinov hovorí skrze mňa, a jeho reč na mojom jazyku. Povedal Boh Izraelov. Mne hovorí skala Izraelova. Ten, ktorý panuje nad ľuďmi, nech je spravodlivý, ktorý panuje v bázni Božej. A bude ako svetlo rána, keď vychádza slnce, ráno bez oblakov, keď od jasu podaždi pučí zelen zo zeme lebo či nie tak môj dom u silného Boha. Lebo učinil so mnou väčnú zmluvu, usporiadanú vo všetkom a ostríhanú, lebo všetka moja spása a všetka záľuba je v nej. Lebo či jazda nedá, aby vzpúčala? Ale nešľachetníci, všetci, koľko ich je, budú odvrhnutí ako trnie, lebo ich nevezmú do ruky. Ale kto sa ich pôjde dotknúť, opatrí sa železom a drevom kopie, a istotne sa spália ohňom na mieste. Hrdinovia Dávidovi Toto sú mená hrdinov Dávidových. Jošeb Bašebet Tachkemonský, predný trojník, bojovník z voza, on bol Adino Ecňanský, zastal nad 800 pobytými na jeden raz. Po ňom Eleazár, syn Dodu, syna Achochyho, medzi tromi hrdinami s Dávidom, keď opovrhli filištínmi. Boli sa tam zhromaždili do boja a mužovia Izraelovi boli odišli tahore. Ten vstal a byl filištínou, dokiaľ len neustala jeho ruka a neprilepila sa jeho ruka na meč. A tak učinil hospodin veľké spasenie toho dňa. A ľud sa navrátil za ním iba olúpiť pobytých. Po ňom bol Šamma, syn Ageo, harársky. Lebo keď sa boli zhromaždili filištíni v Hajino, kde bola čiastka poľa plná šošovice, a keď utekal ľud pred filištínmi, postavil sa naprostred čiastky toho poľa a vytrhol ju. A porazil filištínov a tak učinil hospodin veľké spasenie. A zase iní traja z triciatich vodcov zišli a prišli do kacíra, k Dávidovi, do jaskyne Adulam, keď táborilo hajno filištínov v doline Refaim. Vtedy bol Dávid v pevnosti a posádka filištínov bola vtedy v Betleheme. A Dávid si zažiadal a riekol, o, keby sa mi dal niekto napiť vody zo studne v Betleheme, ktorá je pri bráne. A tí traja hrdinovia prebili sa táborom filištínov a naťahajúc vody z cisterny Betlehema, ktorá je v bráne, vzali a doniesli k Dávidovi. No nechcel ju piť, ale ju vylial v obeď hospodinovi. A riekol, nech ma hospodin zachráni od toho, aby som to mal učiniť. Lebo či mám piť krv mužov, ktorí boli odišli doniesť vodu za cenu svojich životov? A nechcel ju piť. To učinili tí traja hrdinovia. A abyšaj brat Joábov, syn ceruje, bol predným tých troch, ktorý pozdvihol svoju kopiu na tristo, ktorých aj pobil a mal meno medzi tými tromi. A z tých troch bol najslávnejším – a bol ich veliteľom, ale tamtým trom sa nevyrovnal. A Benajáš, syn jeho jadu, syn udatného muža veľkých činov z kapcéla, ten zabil tých dvoch arielov Moábových. A ten istý zišiel a zabil leva uprostred jamy v deň snehu. A on zabil aj nejakého egyptiana muža na podiv. A hoci mal egyptian v ruke kopiu, zišiel za ním s palicou vytrhol kopiu z ruky egyptiana a zabil ho jeho vlastnou kopiou. To vykonal Benajáš, syn jeho jadu, a mal meno medzi tými tromi hrdinami. Bol slávnejší na triciatich, ale k tamtým trom nedospel. A Dávid ho ustanovil za člena svojej najbližšej družiny. Azael, brat Joábov, medzi triciatimi, Elchanán, syn Dodu Betlehemský, Šamma Charocký, Elika Charocký Chelec Paltický, Ira, syn Ikešov Tekoanský, Abiezer Anatócky, Mebunnaj Chušacký, Calmon Achochský, Maharaj Netofacký, Cheleb, syn Bánu Netofacký, Itaj, syn Rybajov, Zgibej, synov Benjaminových, Benaja Špiratonský, Hidaj, z dolín Gáša, Aby Albon Arbacký, Azmavet Barechumský, Eliach Bašalbonský, synovia Jašenovi Jonatán, Šamma Harársky, Achiam, syn Šarárov Arársky, Elifelet, syn Achazbajov, syn Máchackého, Eliam, syn Achitofelov Gilonský, Hetsraj Karmelský, Pára Jarbický, Jigeal, syn Nátanov z Coby, Bán Gácky, Celek Ammonský, Nacharaj Bérocký, zbrojnož Joába syna Ceruje, Íra Jiterský, Gárebíterský, Uriáš Hetejský. Všetkých bolo 37. 24. kapitola Satan navedie Dávida spočítať ľud. A opäť zahorel hnev hospodinov na Izraela. Lebo Satan naviedol Dávida na nich, povediac, choď, spočítaj Izraela i Júdu. Preto povedal kráľ Joábo veliteľovi vojska, ktorý bol u neho, nože pochoď po všetkých pokoleniach Izraelových, od Dána až po Béršebu, a spočítajte ľud, aby som vedel počet ľudu. A Joáb povedal kráľovi, ale nech pridá hospodin tvoj boh k ľudu storaz toľko, koľko len koľvek ho je. A oči môjho pána kráľa nech to vidia. Ale prečo má môj pán kráľ záľubu v tejto veci? Avšak slovo kráľovo bolo pevné voči Joábovi i proti iným veliteľom vojska. A tak vyšiel Joáby velitelia vojska spred kráľa, aby spočítali ľud Izraela. A prepraviať sa cez Jordán položili sa táborom Varoere po pravej strane mesta, ktoré leží uprostred doliny potoka Gádouho a pri jazere. Potom prišli do Gileáda a do zeme Tachtým Chočí, odkiaľ prišli do Dán Jána a naokolo k Sidonu. A prišli k pevnosti Týru a do všetkých miest Hevejov a Kananejov a odtiaľ vyšli na juh do zeme Júdovej, do Béršeby. A tak pochodili celú zem a prišli po deviatich mesiacoch a po dvaciatich dňoch do Jeruzalema. A Joáb oddal počet sčítania ľudu kráľovi. A bolo Izraela 800 tisíc silných mužov, súcich tasiť mečom, a mužov júdových bolo 500 tisíc mužov. Trest Boží na Dávida Ale potom, keď už bol spočítal ľud, bylo srdce Dávidovo jeho, Dávida. A Dávid povedal hospodinovi, zhrešil som veľmi, že som to urobil. A tak teraz o hospodine prosím, odním neprávosť svojho služobníka, lebo som urobil veľmi bláznivo. A keď vstal Dávid ráno, stalo sa slovo hospodinovo k prorokovi Gádovi, vidiacemu Dávidovmu povediac. Iď a budeš hovoriť Dávidovi. Tak to hovorí hospodin. Troje ukladám na teba. Vyvoľ si jedno z nich, aby som ti ho učinil. A tak prišiel Gád ku Dávidovi a oznámil mu a riekol mu – či ti má prísť sedem rokov hladu vo tvojej zemi? Alebo či chceš za tri mesiace utekať pred svojimi protivníkmi a on protivník, aby ťa honil? A či aby bol za tri dni mor v tvojej zemi? Teraz si rozmysli a víc, čo mám odpovedať tomu, ktorý ma poslal. A Dávid povedal Gádovi, úzkom je veľmi. Nech upadneme, prosím, do ruky hospodinovej, lebo jeho milosrdenstvo je mnohé a veľké, ale nech neupadnem do ruky človeka. A tak dal hospodin morna Izraela od rána až do uloženého času a zomrelo z ľudu od až po Béršebu 70 tisíc mužov. A keď vystrel aniel svoju ruku na Jeruzalem, aby ho hubil, ľutoval hospodin toho zlého a riekol anielovi, ktorý hubil medzi ľudom, dozdie, teraz už spusti svoju ruku. A Aniel hospodinov bol pri humne a ravnu Jebuzejského. A Dávid povedal hospodinovi, keď uvidel Aniela, ktorý byl medzi ľuďom a riekol, hľa, ja som zhrešil a ja som sa dopustil neprávosti, ale tieto ovce čože tie urobili? Nech je, prosím, tvoja ruka proti mne a proti domu môjho otca. Dávid postavil oltár na humne a ravnu, rana zastavená. A Gád prišiel k Dávidovi toho dňa a riekol mu, choď hore a postav hospodinovi oltár na humne Aravnu Jebuzejského. A tak odišiel Dávid hore podľa slova Gádovho, tak ako prikázal hospodin. A Aravna, hľadiac z domu, videl kráľa a jeho služobníkov, že idú k nemu, a preto vyšiel Aravna a poklonil sa kráľovi svojou tvárou k zemi. Aravna povedal, prečo prišiel môj pán kráľ k svojmu služobníkovi? A Dávid riekol, kúpiť od teba humno a postaviť na ňom hospodinový oltár, aby bola zastavená rana a sňatá z ľudu. A Aravna povedal Dávidovi, nech vezme a nech obetuje môj pán kráľ to, čo sa mu vidí za dobré. Víc tu voli na zápalnú obeď a mlatidlá a správa pre voli na drevo. To všetko dával kráľ Aravna kráľovi. A Aravna povedal kráľovi, Hospodin tvoj boh, nech si ťa obľúbi. Ale kráľ riekol ravnovi, nie, ale iba kúpim od teba a zaplatím a nebudem obetovať hospodinovi svojmu bohu zápalných obetí daných darom. A tak kúpil Dávid humno i voli za 50 šeklov striebra. A Dávid tam postavil hospodinovi oltár a obetoval zápalné obete i pokojné obete. A hospodin sa dal uprosiť zemi, a zastavená bola rana a sňatá z Izraela.